Miško Bilík, hosťom podcastu Jergy Talks. Po 6 rokoch podcastu a asi 15-16, či koľko sa mi poznáme vlastne, takto za mikrofón my sa stretávame. Vítaj. Čau Jergy, ďakujem za pozvanie a myslím si, že tých rokov je ešte trošku viacej. Dokonca. Lebo ty si bol jeden z mojich prvých klientov v Mindshare a to bolo v takom 2008-2009, keď sme sa spoznali, takže... To fakt 16 rokov. Presne tak, no. Takže na to sa poznáme. Tie všediny hovoria za to, že to bude pravda. Mne už sa tiež zjavujú. Myslím si, že súhlasíš aj svojimi všedinami. Mne sa na brade viacej zobrazujú, že keď si nechám naraz bradu, tak to sa ma ľudia pýtajú, že ty si kedy ošedil, že mi brada narastla. No ja to mám vo vlasoch, ale takže vraj to znak múdrosti a zrelosti. Takže poďme si to potvrdiť teraz najbližšiu hodinku a pol. Presne tak, čiže budeme sa deliť, alebo teda ty sa budeš pevne verím deliť o svoje skúsenosti, názory, o nejaký tvoj životný príbeh. A začníme tým, že ty si bola jedným z prvých poslucháčov Jergy Talks, musíme priznať. Verný doteraz. Vás bolo málo na začiatku a som rád, že potom sa tá skupina rozširovala. A tým pádom poznáš moju prvú otázku, ktorá teraz príde. Poznám. Kto si ty jednou vetou? Nedokážem to dať jednou vetou. Ja som, možno aj tá profesia, v ktorej pracujem už 18 rokov, tak ma predurčuje na to byť veľmi systematický a schematicky rozmýšľajúci človek, takže ja vlastne rozmýšľam v takých, čo sa týka mňa samého, v takých troch schémach. Jedna je rodina, druhá je práca a potom som ja sám. Berem to, a keď to mám teraz zjednodušiť do jednej vety, tak môžeme povedať, že sú to nejaké 3 piliere, čo si ma inšpiroval aj ty, keď sme mali raz, a to nebolo 15 rokov dozadu, ale možno trošku menej s tebou taký workshop, kde si sa bavil o tvojich pilieroch, tak vytvoril som si svoje a zistil som, že vlastne nestačí ich vytvoriť, ale treba ich udržiavať a o ne sa starať. Starám sa o ne v takých dvoch líniách. Jedna je, že aby tie piliery boli jak na takom moste, aby boli stále vyššie a vyššie. Lebo to znamená také, že napredovanie... Čím väčšia voda príde, tým odolnejšie budú. Presne tak. A zároveň, keď máš tie piliere síce pevné, ale máš ich dlho, potrebuješ sa o ne starať. Potrebuješ byť taký údržbár, že sem tam hodíš nejakú tú maltu, pozrieš základy, pozrieš statiku. Takže kto som ja jednou vetou, no nejaký údržbár týchto mojich troch pilierov, ktoré teraz nejak navzájom prepájam a snažím sa manažovať, lebo platí pravidlo, že a teda v čo verím je, že keď máš akože dostatočne silné tie piliere, jeden z nich ti vypadne, lebo život nie je lineárny ani dokonalý. Vieme, že to je taká krivka, raz si hore, raz si dole, tak keď sa ti to niekde pokazí v nejakom pilieri, či už je to práca, či už je to rodina, akože život prináša rôzne situácie, tak vždycky ťa podržia tie ostatné piliery. Takže takto nejak sa snažím byť údržbárom svojho vlastného pilierového života. Takže to som ja jednou vetou. Super, môže byť rozvinutá, je to úplne v pohode. A je to veľmi zaujímavé a absolútne podpisujem toto, čo si povedal o tých jednotlivých pilieroch a ja ešte k tomu dodávam, že je extrémne malá pravdepodobnosť, akože blížiaca sa k nule, že ti zlyhajú všetky tie piliere naraz. A tým pádom, že vždy je nejaký a ja som si tento pilierový život vlastne vystával v čase svojej, nazvem to, že najväčšej osobnej krízy. A tá bola v roku 2012-13 a niekde v tomto období. A vtedy, keď sa ma niekto spýtal, že kde sa vidím o 5 rokov, ja som mal čiernu tmu, akože nič. Ale ja som vedel jedno, že ja v ten deň pôjdem behať. Že ja viem, že nech sa dialo čokoľvek, ja som vedel, že pôjdem si zabehať. A postupne som siahol po nejakej knižke, rozvoji, postupne nejakých videách, kurzoch a tak ďalej. A takto postupne som si ten život začal skladať. Ale poďme sa porozprávať možno ešte na výnimku jednej otázky a vrátime sa k tomu, že ako si teda údržbár, ako to udržiavaš. A tá jedna otázka je, že 3 slova, ktoré ťa najviac charakterizujú. Aj nad tým som rozmýšľal, lebo viem teda, aká je štruktúra tvojho podcastu. A určite to je konzistencia, potom druhé by bolo energia a tretie cieľavedomosť. Takže tieto 3. Myslím si, že keby sme tieto zobrali len do športu, ktorý robíš, ale aj do práce, aj do toho rodinného života, z toho, ako ja ťa poznám, tak asi by sa v každom dalo nájsť, že toto sú 3 veci zase, ktoré absolútne žiješ. Hej, že nie je to o tom, že niekde som si prečítal, že takto by to malo byť, ale že toto som zaviedol do svojho života. Presne tak. Špeciálne, asi keby sa ma spýtal, že ktorý je z nich taký najdôležitejší, z týchto akože fičúrek, charakteristík, tak jednoznačne konzistentnosť. Lebo za ten svoj život, síce zatiaľ stále krátky, lebo nie sme obidvaja najstarší, ale... Mladí sme. Presne tak. Perspektívny.
tá konzistentnosť, keď si konzistentný smerom v negatívnom, ale v pozitívnom, tak ten výsledok sa vždycky dostaví. Niekedy je iný, ako si myslel na začiatku, lebo, jak som spomínal, život je cesta, ale nedostaví sa nikdy, keď chceš výsledok hneď, keď hľadaš skratky a keď si zľahčuješ čokoľvek, čo robíš. Takže nikdy nie je tá najľahšia cesta, vždycky 1% každý deň a špeciálne, jak si hovoril, v tom bežeckom tréningu to funguje úplne perfektne, funguje to aj v manželstve, funguje to aj v práci, proste zlepšovať sa každý deň a byť konzistentný, aj keď to tak nevyzerá na prvý pohľad ružovo, lebo to 1% človek nevidí. Ale keď máš 1% každý deň, tak za 10 dní vidíš 10%. Takže... Zažil si v tom behu, to je možno taký pekný prípad, že trénuješ a v zásade podľa štatistiky by to malo byť, že ďalší tréning budem lepší. A zrazu prišiel ďalší tréning a ty si sa vrátil o úroveň dozadu, ako keby. Jasné. V behu, ale aj v živote to funguje podľa mňa rovnako. Čítal som raz takú knihu, že v športe, lebo množstvo športovej literatúry som prečítal, takže čítal som tam, že v športe prichádza zmena skokovo. To je niečo jak dieťa. Určite už vieš, že keď si učil svoje dieťa chodiť, tak si každý deň s ním robil malé a malé kroky, ale tá zmena, keď sa postavil na vlastné nohy a urobil tie prvé kroky, prišla skokovo. A funguje to tak aj v behu, že proste trénuješ, intervalový tréning prekladaš tempovými behmi, prekladaš to dlhými behmi, nič sa nedeje, dokonca degraduješ, lebo si unavený, lebo si možno zle regeneroval, zle si sa vyspal, zle si jedol, ale potom príde zmena. A to je ten motivačný boost, ktorý asi my všetci bežci poznáme a preto to robíme, lebo vieme, že na konci toho sústredeného a systematického tréningu príde ten výsledok. Takže minimálne toto mi perfektne funguje už dlhé roky, už behám. Ty si ma namotal na Devím Bratislava. V 2009 asi. V 2009 tam som začal a odtedy som neprestal. Ja som to mal z donútenia. Ja som to nechcel ísť robiť. Ja som to nechcel ísť robiť. Mne môj šéf povedal, že máš na starosti Nike na Slovensku, my tu robíme bežecké podujatia, tak budeš behať. A beh bola vec, ktorú ja som bytostne neznášal z môjho futbalového života. A našiel som v tom nejakú vášeň a naozaj, že precestoval som vďaka tomu už kopec časti sveta. A koľko percent možno takýchto metafor prirovnaní z toho behu, presne o tej konzistencii, vytrvalosti, že aj keď to nejde, tak proste máš tú vieru v to, že OK, viem, že ten tréning je systematický, že prinesie ovocie, že v nejakom momente urobím ten skok dopredu. Koľko percent takýchto uvedomení si prenášaš aj do toho pracovného života? No, asi 100. Asi 100. Ja sa tak rád seba týram, to volám. Ja mám rád, keď sa niečo nedarí. Keď niečo ide ťažko, naučil ma to basketbal, ktorý som hral 15 rokov, naučil ma to ten beh, ktorý robím vlastne tiež skoro 15 rokov. Proste mám taký mindset svojim systematickým celoživotným športovaním, že čokoľvek mi ide ťažko, znamená, že vždy potom príde úľava a príde zlepšenie. Takže snažím sa toto aplikovať do každého aspektu života. Nedávno som prešiel stavbou domu, kto stával dom, vie, čo to je. Tam to išlo všetko ťažko, ale absolútne som s tým nemal problém, lebo som videl to svetelko na konci tunela. Že budem sedieť na terase piť kávičku. Ale ako ja som naučený trpieť, tak toto si jednoduším, že vo všetkých aspektoch. Je to z toho športu, to trpiteľstvo, že ako keby, že vieš trpieť dočasne nejaký typ bolesti? Určite, ja som sa to naučil špeciálne pri tom basketbale, ten beh prišiel potom po zraneniach, keď som ho musel opustiť. Nikdy som na ňo nemal talent, ale naučil ma systematický tréning a 100% dochádzka na tréningoch, tam som bol vyslovene, že psychopat, proste kým ostatní blicovali z tréningov, chodili za frajerkami, chodili na pivo, chodili na večierky, tak ja som mal 100% dochádzku. Priznám sa, že sem tam mi to, akože keď som spoznal manželku, zahaprovalo, ale to už je zase ten fokus, keď ti na niečom záleží, ale tým, že som nebol talentovaný, ja som si to musel odmakať a ja som okrem tréningov mal vlastné tréningy, som celé hodiny strieľal na koš. A prichádzalo potom utrpení, lebo nebolo to jednoduché sa donútiť a mať ten mindset, že proste po tréningu idem ešte na ďalší a idem s chalanmi ešte do posilovne si niečo dvihnúť a tak ďalej a tak ďalej. Takže naučil som sa, že ma to vlastne brutálne zlepšovalo. A potom som zistil, že mi to funguje do iných aspektov života a skúšal som si to, lebo najprv som si myslel, že to je len akože náhoda. A takže začal som si to skúšať v práci, začal som si to skúšať v rodine, s kamarátmi a tak ďalej. Takže ako sa toto dalo skúšať? Lebo dobre, v tom športe, OK, idem o hodinu skôr na tréning, alebo po tréningu ešte dám 200 hodov napríklad. Teraz som krásnu štatistiku videl a ja teda na basketbal moc nie som, čiže nejaký turbo trojkár. Ty možno pochopíš, ktorý cestou.
že, Už viem, čo ideš povedať. že koľko trojok akože v zápasoch dal a že aký je úspešný vlastne, že hodí trojku a už sa rovno otačí, alebo vie, že padne. A bolo také video o tom, že koľko trojok on vlastne každý deň na tréningu nahádže a že to sú vlastne tisíce oproti tým, ktoré on v zápase dal a že vlastne to je len nejaké mikropercento oproti tomu, čo on v tom tréningu vlastne musel odovzdať. Áno, a o tom to je vlastne. Tento Klay Thompson hodil teraz po sebe na nejakom videu na YouTube 126, tuším, trojok, alebo nejaké také číslo, ale ten, o ktorom hovoríš, to je Stephen Curry, ktorý naozaj, ty aby si hádzal tie trojky alebo čokoľvek v živote robil s veľkým prehľadom, to je proste len o tréningu. On ich naozaj hodí tisíce, hádže ich dokonca aj s tenisovou loptičkou, to som videl, to je úplne iná váha a úplne iný cit musíš mať ako s basketbalovou loptou, ktorá je oveľa ťažšia. Takto to proste funguje. Akože netreba nad tým životom nejak špeciálne rozmýšľať. Potrebuješ vedieť tú stratégiu, ako to urobiť, že mať tu nejakú základnú zručnosť a k tomu potom priradiť počet opakovaní. Presne tak. Ja teda teraz nechcem sa dotknúť, ale možno to urobím, učiteľov, lebo že hovorí sa, že áno, že počtom opakovaní sa stávaš majstrom svojho umenia. Áno. Hej? A z toho by vyplývalo, že učitelia by mali byť najlepší rečníci. Neúplne to platí. Hej? Takže čest výnimkám, ruky boskávam. Pozdravím obidvoch mojich rodičov. Ja maminku. takže, ale to je presne, že ak sa spojí to, že ti niekto povie, ako to máš urobiť správne a potom k tomu pridáš ten správny počet opakovaní, tak vieš vlastne vypilovať. Neviem, či učitelia sa niekedy zamýšľajú nad tým, že či sú dobrí v tej triede, akože performery, či vedia zaujať tých žiakov. To asi skôr, hej, ale takéto rečnícke umenie, ono má nejaké tiež pravidlá, ale neviem, či tí učitelia popri tej príprave, ktorú asi aj ty vieš, ako mala tvoja mama, ktorá nie je úplne jednoduchá, zaujať 30 ľudí v miestnosti, v puberte, ktorí majú úplne iné záujmy. Takže je možné, že akože majú čo cibriť. A čo chcem ale povedať, keď sme boli my mladí, tak toto schematické myslenie bolo veľmi zložité, že naučiť sa napríklad v tom basketbale, že čo funguje, to sa nedalo nijak ináč, len chodiť na tie tréningy, počúvať trénera, naštudovať si nejakú knižku, ktoré boli 2 v knižnici a to je tak všetko, a skúšať si to. Dnes je úplne iná doba. Nebol internet, nebol YouTube. Akože moje deti, keď sa učia športovať, alebo teda keď ich niečo zaujme, majú neskutočné množstvo videí, kde sa naučia rôzne triky, rôzne drily, vidia, ako trénujú tí najlepší. To sme my všetko nemali, my sme sa museli učiť podľa mňa oveľa pomalšie a oveľa viac na svojich chybách a prešlapoch, ako táto generácia. Takže táto generácia... Počúvať aj toho trénera. Hej, že presne, že tanečníci, či už to bol Norko Grovčík alebo Laci Strajk, presne rozprávali o tom, že oni keď začínali, tak nejaké prvé kazety a videá a z toho pozerali a odkúkávali, že nahrali si niečo na ORF a takomto. Jasné. A že tam to začínalo, dneska je to ako na pár klikov dostupné čokoľvek a vieš to ako keby ľahšie zmodelovať a naučiť sa zopakovať ten pohyb, ktorý už niekto robí. Dneska nesmieš byť len lenivý. Musíš si nájsť ten čas, pozerať sa na ten content nejako na zdroj rýchleho dopamínu a zábavy, ale pozerať sa na ten content ako na učebný materiál. Poviem ti jednu peknú paralelu. Keď som sa chystal na tento podcast, minimálne, že som si chcel pripomenúť, že ako má Jerguš štruktúru svojich rozhovorov. Ty si sa musel viac pripravať asi, jak ja. Nie. Len tá štruktúra ma zaujímala. Ak som zobral všetky tvoje podcasty, ktoré si mal, odkedy vznikli, hodil som ich do umelej inteligencie a vyhodila mi tvoju štruktúru. Takže vedel som, že príde otázka, kto si ty jednou vetou, vedel som, že prídu nejaké tri charakteristiky. To, čo ide ďalej, to už nerozmyslila ani veľa inteligencia, že vraj to príjemný, uvoľnený rozhovor dvoch ľudí, ktorí sa vzájomne inšpirujú a obohacujú. Ale toto som chcel povedať, že dneska je toho obsahu toľko, že dá sa tak ľahko destilovať a ľahko sa dá z neho učiť na videách, ktoré ti vygeneruje umelá inteligencia, na textoch, že dnes, kto sa neposúva vpred, je za mňa človek, ktorému sa proste nechce. Že je lenivý a odmieta sa učiť z titulu svojej pohodlnosti ako pre mňa je to nepochopiteľné. Kde si ty hackol tú lenivosť? Ty si to pred chvíľou pomenoval v zásade, že jediné vysvetlené toho, že niečo nedokážeš, je, že si lenivý. No, kde si ty hackol toto? Samozrejme, lenivý bývam aj ja. Manželka by vedela povedať, v ktorých témach to je, ale sú to úplne iné témy, ako ma zaujímajú. Takže podľa mňa je to o tom, že, jak som spomínal, jeden z tých... Ako nejdeme na majstrovstvá sveta vo vrtaní, hej? Na to si najmem niekoho. Presne tak. Proste... A v skladaní nábytku špeciálne.
A Ešte predá mi teraz jeden odkaz, že keď muž niečo slúbi, že to spraví, on to spraví. A netreba mu to každého pol roka pripomínať. presne tak. A späť k otázke, ktorá bola Lenivosť. lenivosť. Kde si ty hackol tento moment, že čo teba motivovalo, čo teba viedlo k tomu zlepšovať sa? Jak som spomínal, tie tri piliere, alebo teda nie piliere, ale tie tri slova, ktoré ma charakterizujú, je tam tá akčnosť, ja by som to nazval niekedy hyperaktivitou. Ja neviem oddychovať, viem oddychovať po svojom. A tým pádom mne sa stále niečo chce robiť. Teraz, kto ma pozná a vie ma manipulovať, ma vmenežuje do svojej úlohy, takže sa mi to chce robiť, alebo si to proste nájdem sám. Akože neviem oddychovať vyslovene pasívne, rád oddychujem aktívne, rád trávim čas aktivitou s deťmi a rád si spríjemňujem napríklad vzdelávaním takéže domáce práce. Ja mám screen time 6 hodín a viac a nie je to tým, že scrollujem Instagram, scrollujem Facebook a tak ďalej, ale počúvam podcasty, ktoré počúvam pasívne, by som to nazval. Keď varím 2 hodiny, mám vždycky na hlave slúchatka, čím trošku trpí aj rodina, len ja som tak hladný po tých informáciách a tak ma to baví, že ja si proste to varenie, ktoré ma možno menej baví, spríjemním tými novými informáciami a pamätám si to. Dokonca vznikajú také smiešné asociácie, že s niektorými jedlami sa mi asociujú konkrétny podcast. Ďalej počúvam podcasty na bicykli. Čiže teraz, keď ti poviem meno, ty povieš, že bolognese. Hej. Niečo také, hej. Takže napríklad mám konkrétne nejakú scénu z audioknihy, ktorá je, keď idem hore s Trminou na bicykli. Presne, nespomínam si už, čo to bola za knihu, ale viem, že niekto bol u kaderníka, strihali mu vlasy, lebo sa mi to úplne spojilo. Ale je to fantastické aj v učení potom, že človek sa ľahšie učí, keď sa mu prepájajú veci. Určite. Nielen s informáciou, ale aj so situáciou a s nejakým vizuálom. Toto, čo ty si pomenoval, to párovanie tých aktivít, že pre niekoho je upratovanie alebo umývanie riadu, dneska už možno umývačka, ale starostlivosť o záhradu a tak ďalej, že strata času, že nechce sa mu to, ale presne, že keď si to preramcuje do toho, OK, dám si slúchatka, niečo sa popri tom naučím, je to presne ten hack, akým spôsobom vlastne tie informácie príjmať a kedy ich príjmať. Otázka moja je, že ako ty destiluješ potom tie informácie, lebo z toho, čo ja ťa vnímam, tak si je veľmi praktický a pragmatický človek, že ty nielen, že ako keby, že reaktívne vypočujem podcast alebo získam nejakú informáciu, ty potom okamžite hľadaš spôsob, ako ju použiť do života, tú informáciu. Ako to destiluješ, že aká je tá tvoja stratégia práce s tými informáciami? Zapisujem si ich normálne do telefónu, do aplikácie Notes, kde si píšem normálne, že čo ma napadne. Niekedy to vedia až k tomu, že keď športujem, musím zastaviť, zapísať si to, bežím alebo bicyklujem ďalej, lebo tie informácie sa samozrejme strácajú, keď ich je veľa. Niektoré sa zakorenia v hlave aj bez tohto samé, lebo sa pre ne nadchnem, dôležité je byť nadšený. Našťastie robím v mediálnej agentúre, kde všetky tie inovácie, ktoré teda teraz asi najviac konzumujem od umelej inteligencie až po nejaké implementácie umelej inteligencie si môžem vyskúšať v praxi, či už v spolupráci s klientami, či už v inovácii našich agentúrnych postupov. Takže dôležité je, keď nasávate informácie, mať ich kde uplatniť, lebo ináč nemá to podľa mňa až také opodstatne. Ja v našej agentúre mám na starosti akože strategický planning hlavne s našimi klientami, kde každá informácia sa dá prepojiť. Tak jak si ty hovoril, že si prepájaš, podľa mňa som tiež. A robiť dobrý storytelling smerom na klientov, prepájať tie zložité témy v mediálnej agentúre, ktoré sú založené na dátach, na nejakom marketingovom vzdelaní do ľudskej reči, tak aby to pochopil aj niekto, kto nerobí 18 rokov v marketingu, ale možno na marketingovom oddelení 3 roky. Tak to je... Má dať to veľké rozhodnutie. Presne tak, lebo však hovoríme vo väčšine prípadov o veľkých peniazoch, tak je to extrémne dôležité sa naučiť prepájať tie informácie a zjednodušovať ich. Takže to destilovanie ide mi z praxe a ide mi teda tou formou, že si to zapisujem a nejak ukladám do hlavy a využívam to hlavne. Čo najskôr to treba implementovať. Netreba to nechať vyhniť. Umelá inteligencia špeciálne, dozviem sa niečo v pondelok, chcem to aplikovať, už v útorok je to ináč. Takže netreba čakať, treba sa hýbať. A poďme sa vrátiť k tým tvojim 3 pilierom života, ktoré si pomenoval v úvode a že si taký údržbar toho, aby tie piliere jednak pevne stáli a kde tu trošku narastalo ich naplnenie. A ako toto robíš, že kľudne to poďme rozobrať možno najskôr potom pilieri rodina, potom ty a potom práca. Rodina, najťažší pilier pre mňa. OK.
pretože sa mi strašne bije s tými ostatnými piliermi, ktorými sú práca a ktorými je šport. V rodine sú také dva elementy. Jeden je, že ten partnerský vzťah a potom sú tu deti. A možno tretí je trošku, že aj ja sám, lebo tiež som súčasťou nejakej rodiny. S manželkou takto, že v rodine sa dá veľmi ľahko sklznúť do toho, že celá tá rodina funguje ako firma, ktorá sa stará o to dieťa. Firma preto, lebo je tam nejaké finančné oddelenie, čiže príjem nejakých peňazí a rozdeľovaní do tých jednotlivých nákladov, ktoré má tá rodina. Potom je tam HR, ktoré je veľmi dynamické. To je vlastne tá správa tých všetkých ľudí, ktorí sú v tej rodine, aby boli všetci spokojní. Keď HR zavolá, že ti dáva výpoveď. Aj to sa môže stať. To potom súvisí so životnými krízami. No a potom je tam, akože vlastne to je v rámci toho HR rodenia nejaký ten team building alebo ten well-being tej celej rodiny a určite mnoho ďalších funkcií. No a čo je dôležité a čo sa stáva ľuďom, alebo párom, sa fokusujú na tie deti. To sa snažím ja nerobiť alebo tomu predchádzať a toto sa mi strašne nedarí, lebo vždy je tu ešte aj ten partner, ktorý potom s tým človekom ostane. A na to sa snažím myslieť. Moja partnerka na to tiež myslí, ona je vyštudovaná psychologička, ktorá mi to pripomína, keď počas sklzneme iba k tej firme okolo tých detí. No a snažíme sa teda udržiavať ten náš spoločný pilier v rámci tej rodiny nejakými spoločnými výletmi, spoločnými obedmi, večerami, malými prechádzkami, ale v dvojici, čo odporúčam teda všetkým, že nezabudnite na to, že teda ste tu ešte aj vy dvaja, okrem takej tej výrobnej jednotky okolo tých, v mojom prípade 3 detí. Potom sú tu tie deti, ktoré majú, každé z tých detí je v inom veku, dokonca niektoré aj v inom pohlaví, takže to znamená, že strašne veľa záujmov. A tam sa mi to darí manažovať cez tú moju energiu, ktorú ja mám. Ja nebývam unavený cez deň. Urobil som preto samozrejme nejaké opatrenia, aby to tak bolo. Vysadil som kávu, nejdem do detailov, zistil som, čo mne funguje. A tým pádom môžem ísť na svoj bicykel, môžem ísť s malým na bicykel, s dcerou si pozrieť reality show, s najstaršou sa porozprávať o tom, čo ju baví. Takže dôležité mať tú energiu na tie deti a nájsť si v tom zaľúbenie, nerobiť to násilu. Lebo... Ako si sa ty dostal, alebo čo boli možno také kroky, ktoré ťa doviedli k tomu, že OK, teraz popisuješ ten stav, ako to máš dnes. A asi boli nejaké situácie, ktoré ťa donútili, alebo najlepšie sa učíme na nejakých zlyhaniach alebo na nejakých ťažších obdobiach, keď si to musím vysvetľovať. A je ako vzácne, že si to ľudia vedia vysvetliť a pokračovať ďalej a pomenovať tie svoje potreby, priority a vypočuť toho partnera, že to sú asi tie najzákladnejšie veci, že pomenovať to a vypočuť sa navzájom, ale naozaj, že počúvať sa, nie že ako dve uši systém, ale že naozaj to zaviesť do života. Aká bola tá tvoja cesta, že toto si začal reflektovať, že sám síce pomenováva, že OK, že je to stále vec, na ktorej musím proste vedome na ňu myslieť, že nejde mi možno automaticky, ale že čo boli možno tie momenty, keď si zvedomil, že OK, že musím toto zaradiť do života? No, určite pokus omyl. To bolo na začiatku. Ja som si našiel taký svoj systém, ktorý mi ale nefungoval. Ten systém bol, že ja proste bez športu neviem fungovať, to je ten tretí pilier, ktorý mám. Tak som vlastne od momentu, čo sa nám narodili deti s manželkou, tak som si pripravil ten svoj denný plán tak, že proste všetky športy spravím ráno. Oni keď vstávajú... Teraz mi ideš úplne zbúrať moju výhovorku, že odkedy máme dceru, nestíham behať. Ale je to len tým, že ja som ranné vtáč a ja akože pomerne chodím skoro spať a ja som aj cez víkendy medzi 5 a 6 hore. Ja ráno, keď sa oni väčšinou budia, ja už mám odšportované. Či už je to 3-hodinový bicykel, alebo nejaký beh a tak ďalej, takže toto už mám za sebou, čiže vlastne ja som... ráno je hnusne na bicykel. Je, veľmi. Čiže jak tam ide? V zime trenažér v rámci domácnosti, no a ráno, akože v lete, tak sem tam nejakého diviaka stretneš, nejakú srnu, akože má to svoj ďalší rozmer. Takže to sa snaží mať vyriešené do nejakej tej 9, keď ostatní sa preberú, už vlastne fungujeme ako normálna rodina. Ale hovorím, že toto nefungovalo samo o sebe. Ja som potom mal, ďakujem mojej firme, kde pracujem, že mi platili asi 3-4 roky kouča. Čiže ja som s tou mojou Erikou, ktorú týmto pozdravujem, pracoval na tom, ako sklbiť tie moje piliere práca a šport s rodinou. A potom som sa to snažil implementovať do domácnosti. Doma o tom nevedeli, ale naučil som sa tam také, že keď už s tými deťmi akože nestíhaš, nemáš na nej čas, akože otec, ktorý je veľmi dlho v práci, práca v mediálke je časovo náročná,
tak proste venuj sa im fokusovanie možno 30 minút denne alebo možno len cez víkend, že tomu dieťaťu tá hodina pomôže a stačí mu Ale nakoniec. byť tam naozaj mentálne Ale prítomný byť ten čas. absolútne 100% prítomný, či už je to prechádzka s odrážadlom kedysi, alebo je to kálanie dreva dnes, alebo doťahovačkou sa hráme, akože hociaké takéto aktivity, ale absolútne prítomný. Čo zase, nechcem tu vyznieť veľmi dokonalo, všetky tieto veci sa snažím robiť, čo najlepšie, nedarí sa mi to, opravujem to stále, tak asi jak všetci ľudia, ktorí nás sledujú a počúvajú, ale je tam nejaký plán za tým, nie je to náhoda, ideme systematicky a robíme chyby systematicky, ale aj tie úspechy systematicky, takže za tým je nejaké uvedomenie, keď sa vrátim k tvojej otázke. OK. A kde toto začalo, že si... Začalo to tými deťmi, že ten harmonogram sa naplnil, alebo že kde toto našlo to opodstatnenie? Začalo to tými deťmi, lebo vtedy zrazu sa ti rozbije všetko, že ti fungovalo dovtedy a ty to musíš postaviť zase na nových základoch. Musíš byť aj ty spokojný, aj žena spokojná, aj deti spokojné. Tie deti ti nikdy nepovedia, že sú nespokojné, len ja som mal vnútorne taký pocit, že... No, dajú ti to najavo. Že sa im málo venujem. Akože ja som mal, asi je to výchovou, alebo nejakými mojimi hodnotami. Keď som uvediem príklad, aby ste to vedeli predstaviť, keď som išiel s kamarátmi na 4 dní bicyklovať do Dolomitov, tak stále som mal v hlave, že či je to v poriadku, že som tam a oni sú doma. No a na tom som pracoval s tou koučkou, že ako sa s tým vysporiadať, ako byť ako spokojný. To vypnúť takto. Ako to vypnúť, hej, ty asi vieš lepšie. Podarilo tieto sa? Veci. Čiastočne, hej, ale stále to tam niekde je v pozadí. Ale už nie je to také intenzívne, ako to bolo predtým, že mi to vlastne kazilo tie akcie. Bol som v Dolomitoch, ale stále som nebol s tým spokojný, som sa na to tešil celý rok, ale mal som skôr výčitku, že som tam. Pritom nikto mi nič nevyčítal nikdy. Hej. Existuje na to taká technika, v rámci NLP sa to volá Visual Squash a je to práve na vysporiadanie hodnot medzi sebou, kde cez tvoje podvedomie tie hodnoty medzi sebou komunikujú a kladieš im jednej aj druhej tie isté otázky a tie hodnoty medzi sebou vlastne hľadajú to spoločné riešenie a vyústením je to, že OK, že a teraz to veľmi, veľmi zjednodušujem, že tá hodnota čas s deťmi versus ten čas sám so sebou. Hej? Že ak chcem byť kvalitný otec a prítomný, tak potrebujem si vyriešiť toto. Čiže potrebujem ten čas so sebou a vtedy viem vypnúť ako keby tú výčitku toho, že nie som prítomný teraz s tými deťmi. Naopak, keď som prítomný s tými deťmi, vôbec neriešim robotu, neriešim to, že som mohol ísť bicyklovať, neriešim to, že som mohol robiť niečo iné, ale som mentálne tu. A je to vlastne prepínanie medzi tými rolami a na to fantasticky fungujú, na to prepínanie rolami veľmi jednoduché dýchové cvičenia v zásade, že ako keby pár minút, 2, 3, 4, 5 minútiek určitého typu dýchového cvičenia a vlastne odseparuješ ako keby ten, nazvem to, že predošlý čas od toho, čo sa ide udiať a ja to mám takto nastavené napríklad, že idem pre dceru do škôlky a reálne môj pracovný deň na 95% skončí tým, že stojím pred škôlkou. Dovtedy ešte som schopný telefonovať a tak ďalej, ako doriešovať veci, ale ako náhle proste otvorím dvere škôlky, stáva sa zo mňa otec a už sa snažím netelefonovať a neriešiť tieto veci, ale aj v mysli to reálne vypnem, že neriešim, čo sa deje. A vrátim sa k tomu ráno, alebo ak je to naozaj, že turbo nutné a je nejaké časové obdobie, tak večer, keď malú uložíme spať a dopredu o tom komunikujem teda, že teraz bude obdobie, kedy budem aj večer musieť robiť. Áno, niečo takéto robím a ja bez toho by som poznal tú techniku na takej podvedomej báze to nazvime, alebo zo skúsenosti proste, lebo ty keď máš už tú rodinu dlho, tak zistíš, čo je funkčné a čo je nefunkčné, ale musíš si to zvedomiť proste, to je základ asi. A takisto, keď si riaditeľ firmy, ty úplne nemôžeš riešiť, ako pri jednom dieťati to ešte je v zásade jednoduché, ale pri troch je to o to komplikovanejšie, že či ako desiatovali, naučili sa, akú známku dostať, že to v práci nikoho nezaujíma v tom momente. Veľmi dôležité, čo si povedal. Všetky moje piliere fungujú na mojej manželke. Ináč by to nefungovalo. Ja naozaj akože mám outsourcované strašne veľa aktivít do jej osoby, za čo jej veľmi pekne ďakujem a ja verím, že tie úlohy, ktoré ona robí, ju bavia, tak jak mňa tie moje. Za to na oplátku sa jej samozrejme snažím výjsť v ústretí zase v tom, čo ona potrebuje, dať jej nejaký support v tých témach, ktoré sú pre ňu dôležité a nejak takto sa snažíme doplňať. Tá rodina je tímový šport nakoniec. Akože to není to akože zhluk individualít, ale je to proste kolektív, kde potrebuješ pokryť potreby všetkých zúčastnených strán, vtedy to môže fungovať. Treba si uvedomiť, že každý má svoje akože ups and downs, že vždy ten jeden v nejaké obdobie ťaha viacej. Keď mám ja veľa projektov v tej práci
alebo sa pripravujem na nejaký športový výkon, tak je jasné, že v tej rodine som menej prítomný, ale dôležité je o tom komunikovať. Že teraz ma čaká obdobie, kde budem mať 6 tendrov naraz. Manželke, teraz také obdobie mám pred sebou, manželke som to už hovoril kedy? Minulý týždeň asi, takže ešte v lete. Už na to chystáš dopredu. No nech vie, že vlastne čo ju čaká a je to určite lepšie ako potom mať telefonáty, že kedy prídeš, kde si a tak ďalej, čo zase spúšťa nejaký typ výčitiek u mňa akože z titulu mojej povahy a z mojej osobnosti, takže opäť vytvoril som si nejaký mechanizmus, ktorým je teraz komunikácia, ktorý nám obom funguje, ale tiež sme sa k tomu museli dopracovať cez hádky, cez nejaké buchanie dverami a podobne, takže nebolo to samo. Akože ak niekto má to šťastie, že to prišlo sám a obidvaja prišli naučení, nemyslím si, že naša generácia oplýva týmto úplne, že to prišlo samé od seba, pretože neboli sme k tomu my ako deti vedení. Tá doba skrátka nebola úplne o otvorenej, veľmi pravdivej, úprimnej komunikácii v tom partnerstve a tak sme to mali odpozorované v zásade. Teraz otvárame jedny veľké dvere, lebo samozrejme, ako v našej rodine ja si nepamätám, že by sa naši hádali a určite sa hádali. Len to robili za zavretými dverami. My to máme s manželkou ináč. My sa doťahujeme, moc sa nehádame, ale keď sa hádame, tak aj pred deťmi. Dokonca pozeráme nevhodný obsah v televízii, neviem, proste od 18 plus zasedí tam môj 6-ročný chalán a moja 10-ročná dcéra. A berem to tak, že nechcem ich izolovať pred týmito situáciami, skôr sa im to snažíme vysvetliť, že príčinou hádky nie sú oni, ale nech vedia, že tie hádky existujú, oni ich budú zažívať. Že keď pozeráme nejaký explicitný obsah v telke, takže tie veci existujú, kľudne sa ma spýtaj, síce najhlasnejšie o tom, ale to verbalizuje môj syn, že sa deje niečo také v televízii. On si to všimne prvý. Na tom sa zasmejeme. Akože, ale zase je to priestor rozprávať sa s tými deťmi a vysvetliť im to. Aj keď bije sa vo mne, či to je vhodné, niekedy tam je násilie, niekedy tam je erotika a tak ďalej, ale hovorím si, že keď im to nevysvetlíme my ako rodičia, tak im to vysvetlí spolužiak. Ale to už nemám pod kontrolou, že ako im to vysvetlí. Neviem, Ježiško, no. Neviem, čo sa stane. Tie témy sú samozrejme zložité, lebo rozprávať s 10-ročnou dcérou o sexe, to úplne nedávam, ale možno to dáva moja manželka lepšie, takže... Ale počujem to, že sa to deje. Není to také, že tabu a mám pocit, že nám to takto funguje. Že proste otvorenosť a komunikácia s tými deťmi, ako keby boli dospelí parťaci. Je to určite podporujúce, pretože ako si to pomenoval, že ty tie deti nedokážeš udržať v nejakej bubline alebo váku doživotne, hej, akože jasné, ako keď má 2 roky, tak nepustíš proste nejaký typ kontentu, hej, ale niektorý typ kontentu si nepustíš ani ako dospelý. Ale teraz akože som o tom uvažoval, na Netflixe som si pustil Conor McGregor Forever. A mňa to akože zaujalo ma to, ne že by ma zaujímali úplne, že bojové športy, ale nikdy som tomu nejak zásadne neprepadol. Ale tá cesta asi ten príbeh. Ale mňa ten príbeh zaujal, že že chcem si kúknuť, že je to typek, ktorý proste na tom toto stálo, na tomto tie bojové športy chytili nejaký hype a chcem vedieť ten jeho príbeh a zase destilujem to, že to, čo všetko tam zaznie, ne úplne všetko musí byť tak, ako to naozaj bolo. Jasne. Sú nejaké veci, ktoré tam nepovedia, hej, tak jak to je o filme, ja neviem, Prezidentka a tak ďalej, tiež je to len film, hej, není to akože 100% života toho človeka za to obdobie. A zrazu presne, že mala si tam niečo, riešila svoje a zrazu som mnou kúka Conora. A ja tak akože túto mlatičku, že má to vidieť, nemá to vidieť a tak presne, akože ona tak na to pozerala a on, že OK, že dobre, že v pohode. A presne, že chvíľku sme si vysvetlili, že toto je film, alebo proste, že je to realita, ale ja to pozerám kvôli tomu, aby ma inšpiroval ten príbeh, čo ten človek vlastne dosiahol a ako to spravil. Áno, akože treba tie situácie, ktoré tam vznikajú a sú explicitné, vysvetliť tým deťom. Ja som tak s deťmi pozeral Oktagon napríklad, potom som sa s malým na posteli akože pasoval, sme to volali, ale aj som mu hovoril, že toto nemôžeš robiť spolužiakom, to, čo si tam videl. Si ho priškrtil trošku. Jasné, aj on mňa, ale že to sú športovci, ktorí to vedia robiť a tak ďalej, že to sa nerobí, ale bol tam ten trigger na tú debatu. To je dôležité, lebo tá generácia pred nami sa tvárila, že niektoré témy neexistujú a máme ich od spolužiakov, máme ich zo školy, možno sme ich dostali zle vysvetlené. A potom sme čítali Bravo. Hej. Ale akože nevyčítam to rodičom. Bola to taká doba, oni nemali tú prípravu.
na to, ako to robiť inak. My sme vlastne zavalení informáciami od modrého koníka až po hociaké iné zdroje, čo si nájdeš. Aké rozumné zdroje. Preto hovorím, že až od modrého koníka, ktoré teda je tam istý typ informácií, no ale máme proste to ľahšie, si myslím. Určite, ale... ja som v živote dospel do určitého momentu, kedy som vlastne pochopil a prijal som to, že tí rodičia to robili najlepšie, ak to vedeli a oni to vlastne tiež nikdy nedostali. Čiže oni nemohli vedieť, že sa to má robiť inak. Ja si myslím, že oni to dostali už len horšie. Tak. A teraz je zaujímavé pozorovať tých rodičov, jak sú v roli starých rodičov a zase, jak to robia kostrbato, jak sa to učia a tak ďalej. Takže opäť je to pre mňa taká, že veľká škola, že beriem si z toho, ako to chcem robiť, lebo robia mnoho dobrého, ale zase aj ako to nechcem ja robiť. Tak ono sa hovorí, že to, či som vychoval dieťa dobre, uvidíme, keby má 25. Takže naši rodičia už môžu byť hrdí, že nás dobre vychovali. Lebo ich neotravuješ, že? Presne. Však hovorí sa, že dospelé dieťa chodí domov len keď potrebuje peniaze, takže... Kým nechodím, je v pohode. Hej. A prosím ťa, pôjdeme k ďalšiemu pilieru. A vyber si teraz, že či to bude práca, alebo šport, alebo teda... Poďme na šport, okay. Odľahčíme. A tam budeme dlho. Dobre, poďme šport, že čo ti šport dneska dáva? No, šport mi dáva dnes takže 2 základné alebo 3 základné veci. Jedna je, že kondícia, pretože ak chcem fungovať v tom celom, čo sme tu už možno spomenuli, súčasne s prácou, tak na to treba mať nejakú fyzickú zdatnosť. To 100%, to určite poznáš, keď si mal obdobie a všetci sme ho mali, že sa trošku opustíš, tak zrazu príde únava, príde taká, no tá lenivosť možno teoreticky, ale aj taká, že demotivovanosť, že sa ti nechce proste, nič sa nedrajvuje, lebo sa zle cítiš. Keď to dlho pretrváva, tak si na to zvykneš, stane sa to štandardom, ale ja aj tí, čo sme športovali od detstva, si stále pamätáme, aké to bolo super, keď sme boli fit. Takže to sa snažím udržiavať. Hovorím, niekedy sa mi to darí viac, niekedy menej. Počkaj, ty nemáš, že sa ti to nedarí, Miško, lebo akú šnúru dní bez športu ty máš najdlhšiu, prosím ťa, za posledných 5 rokov? Otvorím strávu a mám tam, tuším, 486 týždňov in a row. A rok má 50 niečo týždňov. 52, takže... no, čiže to bude 8 rokov. Áno, akože ja som mal to šťastie, že som skoro není vôbec zranený. Keď áno, tak vždy viem, tým, že robím 3 športy vlastne, robím plávanie, robím bicykel a robím beh, tak vždycky si viem niečo z toho vybrať, čo sa momentálne dá, keď sa nedá niečo iné. Ale ty nejsi triatlonista. Nie. A pritom robíš tieto 3 športy. Hej, robím ich, lebo opäť som si niečo naštudoval. Ja si myslím, že ty potrebuješ challenge teraz. Nezačínaj, lebo s ním odídem. Robím to ako kompenzáciu. Čo robíš v júli budúci rok? Dohodneme sa, keď skončíme. Ja si myslím, že v Zuberci je jedno krásne podujatie. Áno, také kopcovité, že? Ale vieš, aké výhľady sú tam? Nehovorím nie. A jak si užívaš ten zjazd z tých húd dole kopcom, to je pecka. A plávaš v tej studenej vode, že? A nie až taká studená, máš neopren, to je v pohode. No uvidíme. Dobre, takže prihlásenie po reklame. Tie 3 športy robím kvázi ako kompenzáciu, lebo som sa niekde dočítal, že keď stále beháš, aj som si to na sebe vyskúšal, prídu problémy s chrbticou, skrátené nejaké svaly, šlachy a tak ďalej, takže potom som zistil, že k tomu je dobre plávanie, k tomu je dobre zase bicykel, takže snažím sa to tak nejak si pokrývať. A vo všetkom som chodil na preteky okrem plávania a veľa, cestné bicykle, horské bicykle, maratón, polmaratón, 10-ky, 5-ky, ale teraz som už v takej udržiavacej rovine. Vôbec som není presvedčený, že funguje to, jak niektorí hovoria, že idem športovať len tak, aby som bol zdravý, tam musí byť nejaká motivácia. Ja mám motiváciu, že snažím byť lepší voči sebe, akože zlepšovať sa voči svojim, či už personal best a tak ďalej, ale to tiež sa dá len do istého času, lebo proste človek stárne a je mi jasné, že už nebudem bežať. Som na tom najlepšie po 40-ke. Treba sa porovnávať so svojím 40-ročným ja a jedna kniha od Viktora Bielika, ktorú som kedysi čítal jednu z prvých, hovorila, že keď si bežec po 40-ke, zabudni na to, čo bolo predtým, to bol iný bežec, to bol iný športovec, lebo sa budeš demotivovať, keď si mal desinku po 40 minút zabehnutú. To proste je možné, že už to nebude, ale netreba sa tým ani stresovať. No. Takže preto sú aj v tých bežeckých listinách aj rôzne kategórie. Takže snažím sa byť lepší ako včera a toto ma baví, ale nebaví ma, že idem cvičiť a behať, lebo je to zdravé. To mi proste je málo.
Tak ono to ale zase vychádza aj z tej histórie, že ty si nezačal športovať ako popri pracovnej kariére ako ventil, že idem sa odreagovať od roboty, alebo utekam od rodiny, tak si idem ešte zabehať, ale ty si to mal v zásade z toho športu, z toho basketbalu. Presne, bolo tam 15 rokov basketbalu na asi najvyššej úrovni v tých mládežníckych súťažiach. Ja som hral za Slováko Farmu Pezinok, ktorá bola kedysi x rokov majster Slovenska. Extrémne motivačné prostredie, lebo sme tam mali hráčov ako je Dragan Ristanovič, Aramis Naglič, Andrej Lukianec, to boli zahraničné topky, ktoré tu mali prvé zahraničné angažmá v slovenskom basketbale. Aramis Naglič hral proti Michaelovi Jordanovi. Takže ja som ich mal v telocvični, ja som sa s nimi mohol porozprávať. Čiže ty vlastne sa poznáš Jordanom. Áno, istým spôsobom. Prostredkovanie, hej. Takže a to bolo úplne akože brutálne motivačné, keď som sa s Draganom Ristanovičom bavil, skákal som na obruč a hovorím mu, že vieš čo, ja potrebujem zasmečovať. Mal som asi vtedy 15 rokov, on že no ale to robíš zle, že však skáčem. Že čo mám robiť? No, najväčším akože driverom výskoku je táto struna, čo máš v strede, čiže brucho, ty máš robiť brušáky, ty nemáš skákať. A takéto informácie sme tam dostávali vlastne z prvej ruky. Potom sme ich mali možnosť sledovať, keď hrali Eurolígu alebo nejaký typ tej ligy, ktorá bola v tej dobe. Takže som bol na stáži v NBA pre mňa v tej dobe. Takže presne jak špongy ja som nasával. Neboli síce YouTubeové videá, ale boli tí live hráči, ktorí sa nám aj venovali. A nám vždycky, akože keď sme potrebovali niečo pomohli alebo poradili, neboli úplne že uzavretí, čo veľmi oceňujem. To sú proste profíci, to nazvime. No a tam vzniklo toto podľa nás všetko, čo dnes ma sprevádza. Tá konzistencia, to, že bez práce nie sú koláče a takéto tie pravidlá, ktoré my všetci poznáme, len ten šport je akcelerátorom všetkého toho uvedomenia, čo človek môže dosiahnuť v živote. Čo ťa k tomu basketbalu vôbec priviedlo? Priviedlo ma to, že náhoda. Bol som v triede, v ktorej aj iní chalani sa prihlásili na basketbal, tak som išiel s nimi, lebo to boli zrovna moji kamaráti. Čo bolo zaujímavé, všetci kamaráti odpadávali. Po roku, po dvoch a ja som ostával, prišli noví kamaráti a boli sme tam perfektný kolektív. Robili sme strašné veci, dneska by sa to volalo šikana, akože extrémy, ale vždycky tak, že sme mali tú kamarátskú hranicu, že keď už to veľmi ubližovalo, tak sme to stopli, ale to robilo tú atmosféru, tú chémiu, že ty to poznáš asi z futbalu. Hej. A sústredenia boli topka. Takže keď niekto teraz hovorí, že ak sa šikanuje, tak hovorím si, že nezažil, no? Ešte nie. Našťastie neboli vtedy také pravidlá, ani Instagramy, Facebooky a podobné veci. My sme takto, a to, neviem, či som to niekde vôbec rozprával, my sme sa takto v 15-16 boli na zimnom sústredení v Tatrách vo februári a tam tuším nejakého 4. 5. februára má meniny Erik. A spoluhráč bol Erik a rozkaz znel jasne, že za cigarety a alkohol sa vyhadzuje domov zo sústredenia. No a my sme večer končili stretchingom vždy o nejakej 9:30 a medzi večerou a stretchingom sme mali voľno. A tak sme ten čas využili naplno a stretching na Erika, že však Erik, máš meniny, budeš precvičovať. Všetky cvičenia boli v sede, ale že všetky. To už tréner spozornil, že niečo sa deje, že niečo není úplne OK. No a tak potom nás poslal všetkých na izby. Erika si tam nechal, ten došiel s pláčom na izbu, že on ho vyhodil a neviem čo, a že však nejak bude ráno, že dočkaj do rána, že to nejak to pominie, že nevyhodíte predsa, že však to neurobí. No akože chcel to urobiť a tam prišiel taký moment, že namiesto ranej rozcvičky, ktorá bola o 7:30 v zime v Tatranskej Polianke, čiže tam ako minus 20, my sme sa obliekli a mali sme ísť von, tak tréner, že nejdeme von, že ideme tuto do takej miestnosti a zopakoval nám teda základné pravidlo, že cigarety, alkohol, odchod domov a povedal, že teda nám na základe tohto položí jednu otázku a že ten, kto nepožil niečo z tohto, môže odísť z miestnosti. No z 18 odišli 2. Takže vtedy pochopil silu kolektívu, že teda úplne 16 chlapcov nemôže poslať sústredenia domov, že to by sa mu zle v interi vysvetľovalo. Tak mal s nami s každým pohovor, vysvetľovačky a tak ďalej. A ako vybúril sa na nás potom riadne do konca týždňa. A tam už to potom išlo akože šikana z jeho strany. Svoj trest ste dostali. Počuaj, ale že extra. My sme dreli jak hovado. My sme si to ale že mega užili. My sme si z toho spravili strašnú žúrku. Spolu. Presne tak. My sme si z toho spravili strašnú žúrku. A paradox bol ten, že my sme za jar mali tuším 15 zápasov alebo koľko. My sme každý jeden vyhrali s tým, že my sme ubehali tých superov. Že oni proste
v druhom polčase prestali vládať, lebo my sme z tých Tatier proste boli našlapaní a toto nám zafungovalo, vyhrali sme súťaž. A to bolo krásne, presne, že mám na to dneska milú spomienku a áno, akože keby som sa na to dnes pozeral jak rodič, tak asi sme to nemali spraviť, asi sme to prehnali, asi toto, ale proste taká bola súčasť života, ale bez toho by sme sa nenaučili, nemali by sme tú lekciu. A jasné, akože má to niekde hranicu, nejaké akože už nejdeme do nejakých drog a podobných vecí, že to už je kočiara, za ktorú nejdeš, ale akože toto bolo také, akože reálne sme pili červené skolo, hej, že to nebolo, že sme tam ochlastali, ale proste akože povolili sme trošku tú hranicu. A to je tým oblúkom, že k tomu, že asi ten kolektív bol potom to, čo teba tam držalo a okrem tej driny, lebo to je asi to, čo ťa v tej drine, keď musíš mákať navyše, čo ťa podrží? Áno, akože zlepšoval som sa samozrejme, lebo som zistil, že keď nemal som úplne 100% talent, aj keď nejaký tam bol, tak keď si to odmakám, tak prídu tie výsledky. Akože dám tú porciu bodov na zápas, čo som si vždy aj teda myslel, že by mohlo byť fajn pre trénera a tak ďalej, to sa mi darilo. Bol som v základnej peťke, alebo som bol, keď bola horšia sezóna, akože 6, čiže prvý náhradník. Ale áno, tá partia tam bola skvelá. Ty si ja som tam chodil rád. Štatistiky? To nám robili akože tí ostatní, ktorí tam boli asistent tréner a tréner. A samozrejme okolo tých štatistík sa robilo veľké halo, že malo doskokov, málo bodov a čo preto môžeš urobiť, k tomu nejaké cvičenia. Takže malo to už taký, že evidence-based tréningový systém. Čo by som ale vytkol tej dobe, bola regenerácia. A to s tým súviselo potom aj nielen moje, ale aj zranenia iných chalanov. Že ja si myslím, že sme boli pretrénovaní, respektíve sme boli nedostatočne posilovaní, lebo v posilovni sme trávili málo času na ten výkon, ktorý sa od nás očakával. Takže boli tam rôzne natrhnuté krížové väzy a chrbtice a zlomeniny únavové a podobne. Takže toto možno už dnes funguje, ja verím, že lepšie. A k behu si sa potom ako dostal? No, tým, že som musel skončiť s basketbalom kvôli niekoľkokrát natrhnutým väzom v kolene a lekár mi povedal, že nemôžem robiť rotačné športy, čo je basketbal, tenis, badminton, futbal, volejbal. Môžem robiť také, že monotónne, kde sú predikované akože tie ďalšie kroky, čo v príbehu platí, že keď nejdeš teda zrovna trailové behy. Horský beh. Tak presne. A bicykel takisto, tak som to vyskúšal. No a ja som tiež nemal rád beh, podobne ako ty. Ale ako tie letné prípravy z ocelia. No a potreboval som nejaký ten typ dopamínu zo športu a zistil som, že henta mi to funguje. No a tak som začal behať, začal som trénovať pod vplyvmi rôznych ľudí v mojom okolí. Devím Bratislava, potom hneď v ten rok, čo bola podľa mňa najväčšia moja športová chyba, maratón v Košiciach, čiže s polročnou prípravou, bez nejakého predošlého behu, ale nejak som to odtrpel na jednom banáne. No a potom som ten maratón, že jak si tam trpel a kde sa to tam rodilo? No, akože ja som ho trénoval. Také možno akože rovno paralely do života, že ako tú maratónskú bolesť pretaviť do víťazstva v živote. No, trénoval som na ňo najlepšie, ak som vedel. Len vtedy bolo aj málo dostupnej literatúry, niekde v polke toho tréningového cyklu. Neviem, chcel som sa pripravať na to 6 mesiacov, čo samo o sebe málo, keď človek predtým nikdy nebehá, tak asi v tom 3 mesiace pred maratónom sa dostala ku mne tá kniha od Viktora Bielika, ktorú som tu spomínal, kde bol už nejaký systém a ja ako systematický človek mi to sadlo úplne. Som sa ho chytil a začal som to teda aplikovať, dlhé behy, intervalové tréningy a tak ďalej, ale bolo to už málo času pomerne, tak som tam prišiel, mal som asi odhad na svoje tempo. Ešte vtedy... Koľko si mesačne vtedy behával v príprave? Malinko, 30 km týždenne to mohlo byť, 40. No, ja keď si pozriem svoj maratón z New Yorku, že s jakou odvahou som tam išiel. No dnes by som si netrúfal. Vôbec. 30 je málo, strašne. Že 146 km za mesiac tak nejak, a to som považoval za dobrý mesiac. Áno, ja som bol na tom úplne rovnako. Prvé kolečko, čo je polmaratón, bolo v pohode, ale hneď od nejakého 24. kilometra vlastne začal maratón a to bolo peklo. Tam som dostal sa do kríz, ktoré musel som ten beh prekladať chôdzou, čo mimoriadne som mal s tým problém, čo sa týka ega, lebo však som trénoval a teraz ma taká tučná baba predbiehala, ktorá ale lepšie trénovala, si hovorím, že to nie je možné, ale nejak som to dotrpel. Čo si hovoril v tých momentoch, kedy si sa musel presvedčať, že dojdeš do cieľa? No. Lebo však takto na maratóne, tam akože, a v Košiciach tam je to zradné, tam veľakrát ideš okolo toho hotela, kde máš izbu a veci, že tam ako ťa to tak zláka učiť. 1000-krát ma to lákalo v tej druhej polovici, že to ukončím. Dokonca mi išli také myšlienkové postupy, že
a že však ma toto už tak moc bolí a že však sa vyhovorím, že som sa zranil a tak ďalej, ale mal som nejakú vnútornú silu, že to chcem vyskúšať až do konca a že nech si to odfajknem a mal som tú motiváciu. Vedel som, že ľudia v mojom okolí vedia, že som tam, vedel si to ty, vedel to Jajco vtedy, vedel to hocikdo z tej našej úzkej bežeckej komunity. A že teraz sa vrátim a poviem im, že som akože skrečoval, že to nie. Takže motivoval ma skôr také to externé prostredie, ale to som sa rokmi naučil už vypúšťať, lebo to je veľmi zase, človek na seba robí veľký tlak. To nemôžeš behať pre ostatných a nemôžeš športovať pre ostatných. To som tiež dostal v tom príučku. živote to asi platí, že naozaj porovnávať sa sám so sebou, ty si to aj pomenoval dneska. A paralela do toho života je, že nebol som zvyknutý sa vzdávať. To som mal z toho basketbalu proste, že bral som to ten maratón a to utrpenie, že to je vlastne ďalší tréning, ktorý bolí a príde tá úlava. Manželka vám naložila a ja som v tom aute bol úplne v prdeli. Akože tak som ležal, som rád, že ma veze, neodšoferoval by som to, jedol som na každej zastávke, ktorá sa dala absolvovať, takže veľká príučka to bola nakoniec. Akože presne som vedel, že do ďalších maratónov a ďalších behov proste týmto spôsobom nie. Vieš si spomenúť dneska, že ja mám také presne, že v rámci nejakej krízy maratónskej alebo takej to bolo, že po tam tú lampu. Že ako keby to rozkladanie toho veľkého, tej veľkej porcie, mne toto extrémne fungovalo a horský maratón Chamonix bol presne tento príklad, že tam akože že 8 kilometrov do kopca mám ísť, že ja neviem, 100 metrov prejsť. Ale ja som normálne, že prestal uvažovať o tom, že 8 kilometrov, ja som si reálne povedal, že 100 metrov. A to akože paralela do života, tak akože keď neviem čo so životom, tak tento týždeň. Áno. Dnešok. Alebo rozložiť si veľký cieľ na menšie ciele. Tak, presne, že ísť od toho konca. Ako potom boli ďalšie? Ako sa vyvíjali ďalšie behy? No, dostal som akože po nose, jak sa hovorí na tomto behu. Prehodnotil som prípravu, akože mal som tú knihu teda už konečne. A chcel som si to vyskúšať, už potom mať nejaký, že na základe nejakých dát a nejakých informácií akože zlepšený ten tréning a zbadal som, ako to brutálne funguje. Že keď sa kombinujú teda tie jednotlivé typy tréningov a akože čo si z toho odnášam do života je, že ak chceš stávať niečo monumentálne, v behu to bola, že rýchlosť a akože taká tá výbušnosť, tak musíš mať dobrý základ. A ten dobrý základ v behu sú dlhé, pomalé behy, ktoré ťa nebavia, alebo vieš, že by si mohol bežať rýchlejšie, ale musíš bežať hodinu, 2, 3 niekedy. A akože byť trpezlivý a nezrýchliť. Na začiatku to bolo ťažké, lebo neviem, či si pamätáš, mali sme taký čip v teniske. Jasné, Nike Plus, ktorý nebol úplne presný, nebola to silná stránka. A hlavne sme sa hecovali strašnými challengeami každý mesiac a my sme kampane na to mali postavené. Pamätám si. Hej. Takže bolo ťažké si ustražiť to tempo, ale dneska už sú hodinky od Garminu, od hocičoho, že kde si vieš nastaviť, že ti to zapípa, keď prepaluješ tempo, keď ti tep vyskočí, takže dneska už je to ľahšie byť disciplinovaný, ale naozaj, keď chceš nejaký výsledok, musíš ísť pomaly proste k tomu cieľu. V tom športe to funguje 100%. Všetko za to viem a potom som mal minule taký tréning, kde ja tým, že som zase po dlhšom čase znova začal, tak idem naozaj, že od piky, ale je to našťastie teda skokovo, že naozaj cítim sa pri tom každým behom lepšie a lepšie. A presne som mal takéto, že mal som ísť pomaly, mal som ísť, akože nie až tak dlhý beh, ale skrátka pomaly. A videl som, že ten čas je taký, že vlastne to skončí, že nemusí to skončiť 0,2 tempom, ale že 59. Samozrejme, posledný kilometr zrýchlil, tepy vyskočili a pritom, že halo, na čo? Proste, pre koho? Ale no, to som musel dať. Dodnes to robím. A potom som presne, že že ne, na budúce, že kašli na to a častokrát napríklad ja si potom prepnem ten mod v hodinkách, že nevidím ten čas. A ja. A vyslovene, že iba tepy mi ukazujú a na to sústredím tú pozornosť, že toto mám udržať do tejto hranice a kľudne spomalím. V minulosti ako ten, že mladší, vášnivý som proste to potreboval hecovať. Dneska ja úplne v pohode, pôjdem ti 8 kilometrov, úplne pomaličky a ešte si to budem užívať a strašne ma to baví, že vôbec mi to nepríde ani dlho, lebo tá 3/4 hodina mne fakt príde ako benefit, že som sám so sebou. No si múdrejší, lebo ten pomalší tréning ti vlastne umožní robiť ďalší tréning na druhý deň, lebo ja, akože všetci, keď komu hovorím, jak trénujem, tak sú v šoku, keď ja prakticky trénujem 6 dní až 7 dní v týždni. A všetci povedia, ale to musíš regenerovať a to musíš, neviem, jedno, druhé, ale
ja mám tréning aj regeneračný. Ja si idem dať 5 kilometrov alebo 30 minút, ja to väčšinou tie regeneračné behy behám na čas, aby som si neuletel. Takže 30 minút, ale idem pomaly, 6:30 tempo, čo pre niekoho, kto beží štvorkovým tempom desinu, tak je to extrémne pomalé. Jasné. Takže to je pre mňa lepšia regenerácia ako byť na gauči. A samozrejme do toho sauna a takéto akože záležitosti, že sa človek trošku akože postará aj o seba. Ale pre mňa je najlepšia regenerácia šport. Ale zase pomalšie, nízke tepy a proste opäť akože trošku si to zvedomiť, že tie svaly sa zase ponaťahujú, vyplavujem laktát a tak ďalej, trošku z toho Čo je hlavy. veľmi dôležité, pretože som zistil nedávno, že nevyplavený laktát môže spôsobať migrény dokonca. Takže je to veľmi podstatné vyplavovať aj takéto veci a okrem toho, že teda nejaký dopamín sa nám vyplavuje z toho pohybu a tak ďalej. A tvoj najsilnejší zážitok zo športu, a teraz je jedno, či to bol beh, basketbal alebo nejaká súťaž individuálna, kolektívna, že čo je možno taký, že top zážitok tvoj, ktorý si zažil pri športe? No jednoznačne prebeh cieľovou rovinou tých maratónov, ktoré som zvládol, ktoré nikdy neboli bez slz. Neviem, či si to zažil aj ty, ale to nie je kvôli tomu, že som to dobehol, ale to je taká satisfakcia, lebo ten cieľ, odbehnúť to od 1. kilometra po ten 42., ten cieľ je tak strašne dlhý. Nechcem povedať, že utrpenie, ale ten beh trvá sám o sebe veľmi dlho. Každý vie, kto bežal maratón, že nie je samozrejmosť dojsť do cieľa. Tam sa môže stať hocičo. Zranenie najčastejšie, alebo zradí žalúdok a takéto akože nuancy, ktoré vzniknú pri tréningu nikdy, ale na tom v ten deň D proste sa to môže stať. Vôjdeš do cieľa a pod vplyvom tých endorfínov a toho dopamínu proste príde aj akože dojatie, slzy, lebo je za tým pol rok, niekedy viac ako pol rok prípravy a teraz vlastne to všetko vyšlo akože na povrch, že či som to robil dobre a našťastie ja som teda bežal maratón vždy so lepším výsledkom, lebo som mal aj lepší tréning, takže nebolo to ani ťažké, ale tá satisfakcia, to sú tie momenty, ktoré si budem pamätať celý život z toho športu. Ja mám takúto spomienku, keď sme tie maratóny, tak pamätám si dobeh v New Yorku. Ja som povedal, akože ja som sa tam prihlásil, že úplne z halúz, že aj tak nás nevyberú. Čiže prihlásil ťa brat? Ne. Tieto fóry došli až potom, že sme si začali dávať milé darčeky. A prihlásil sa tam s Filipom Ševom na tajňaša a som to pani vtedy zabudol oznámiť, že sme sa prihlásili s vedomím toho, že však tam je lotéria, aj tak nás nevyberú, ale keď sa 3-krát prihlásime, potom máme už garantované miesto. Takže my sme s tým rátali, že nás nevyberú, no tak vybrali nás obidvoch a už som to teda musel oznámiť, musel som začať trénovať, čo úplne nedopadlo. A ja som povedal, že ja som predtým išiel bežať, že prvý maratón vo Viedni, ten som nedobehol. A 3 týždne na to ma Lesky nahovoril, že poď v Salzburgu to dá, že tam je hneď maratón, že to musíš proste hneď prebiť. Tak sme to prebili, tam som ho zvládol. Super. A pár mesiacov na to bolo ten New York. A ja som povedal, že keby som po zuboch mal doskakať do cieľa, že ja tam do toho cieľa dojdem. Pretože v New Yorku, keď som sa bol pozrieť na to, tak vtedy som povedal, že OK, ja chcem zažiť maratón, lebo dovtedy ja som to odmietal. Ja som mal, akože, nechcem povedať, že desiatky, ale vyše 20 polmaratónov odbehaných a ja som furt tvrdil, že maratón je kravina, to nemá zmysel, toto robiť nebudem. Hej? No a potom sme sa boli kúknúť na Saifu, keď bežal v New Yorku maratón a ja keď som videl proste tie tisícky ľudí, ktorí pri tých zábranách stoja, a ja som si pripadal, jak proste v basketbalovej aréne alebo v hokejovej aréne, kde je 10 chlapcov na ihrisku a hučí na nich 20 000 ľudí, tak ja som tak hučal na tých bežcov a potom som to zažil na tej vlastnej kože, fakt som mal to teraz mám zimomriavky, že proste pribieháš a že tam ti fandia a ja som tam prišiel do cieľa a ku mne sa tam spravili, aké by som to vyhral. A ja hovorím, že tak toto je, že mega. Hej, a vytrapený, ubolený, neviem čo, ale všetko vedelo ísť stranu a proste presne tá satisfakcia toho životného obdobia a všetkých týchto vecí, proste dohromady sa to tak sklobilo, to že extrémne silná Sú to extrémne emócie, hej. Dokonca ešte som zabudol povedať, že na tom maratóne sa môže stať hocičo, jak som hovoril, zranenia, žalúdok a tak ďalej. Ešte, čo som si ja všimol, našťastie nie na sebe, ale na iných bežcoch, ktorých mám veľmi veľa, akože kamarátov, často sa im stáva, že oni majú skvelé tréningy, to vidím, či už keď pretekáme proti sebe na dedinských pretekoch, alebo vidím na strave, ako trénujú, sú
úplne niekde inde, ako je potom ten výkon, ktorý odovzdajú v tom preteku. Čiže taký ten tretí element je, že ťa môže zradiť hlava. A s tým som vždy išiel na štart s takou pokorou, že ja neviem, čo to znamená, že ťa zradí hlava, akože, ale že tí ľudia tam vyhoria, vypnú, nedobehnú, pritom sami nevedia prečo. Takže toto je ďalší ten aspekt, ktorý podľa mňa spúšťa tie emócie, že som aj toto zvládol a vlastne je to také obrovské životné víťazstvo, keď človek zabehne niečo také, ako je maratón. To si treba vyskúšať, to sa ťažko popisuje. Akože maratón je maratón, preto je to kráľovská disciplína, lebo ako keby to robil každý, tak by to tak nebolelo. Ale ono začať treba niekde, že naozaj aj tých 5 kilometrov pre niekoho dneska môže byť výzva, ale tá konzistencia, ktorú ty si spomínal a to budovanie tej pevnej vôle, sú naozaj veci, ktoré sa krásne dajú prenašať do toho pracovného života a tým vlastne môžeme premostiť k tomu tvojmu tretiemu pilieru a tomu, že čo ty vlastne robíš dneska a povedal si, že si tam 18 rokov, tak to je tiež asi hneď možno z úvodu tejto kategórie alebo tejto časti, povedzme, že dneska byť niekde 18 rokov není úplne štandard. Áno, je to konzistencia. Nie je to štandard, ale mal som na to unikátne podmienky, aby som tam vydržal 18 rokov. Mal som skvelého šéfa, ktorý ma do Mindshare prijal a minulý rok sa síce naše cesty pracovné rozišli, ale ostali sme veľmi dobrí kamaráti. A vytváral mi také zázemie, že poznal mňa, aká som povaha, poznal, čo ma drivuje a vytváral mi zázemie také, aby som tam tie svoje hodnoty a tie svoje drivere mohol implementovať. Čiže ja som si vlastne v agentúre Mindshare prešiel úplne všetkými pozíciami, ktoré tam existujú, až po úplne samotný strop, s tým, že na každej pozícii som zotrval dostatočne dlho, aby som navnímal, aké má úskalia, aké má výzvy, čiže o to ľahšie sa mi robila tá ďalšia a ďalšia pozícia. A prečo som vydržal u jedného zamestnávateľa vlastne tak dlho, je, že tá práca v mediálnej agentúre, to nie je, keď robíte vo Volkswagene alebo ja neviem, v banke, to je tak extrémne dynamické prostredie, lebo marketing sa zmenil za posledných 18 rokov, keď sme teda my dvaja začínali, že neskutočným spôsobom. Ako pre príklad, keď som začal pracovať, neexistoval SEO, neexistoval search, Google bol v plienkach, neexistovali sociálne médiá. To všetko boli nové elementy, ktoré sme sa my museli učiť. Vznikali pozície, ktoré predtým neexistovali. Akože social media manager, keď som ja začal, to neexistovalo. Takisto, jak teraz určite vznikajú a budú vznikať nové pozície. Content creator. No dnes už je to šialené. Dnes už to bude samozrejme viac o umelej inteligencii a o výšinách, ktoré sa nám ani nesnívajú. Ja teraz veľmi fičím na umelej inteligencii a práve naša spoločnosť investuje 300 miliónov ročne do toho, keďže nie je to slovenská firma, je to globálna firma, do toho, aby sme implementovali AI do našich procesov a pre našich klientov. A ja som pri tom a to je ďalšie, čo ma tam drží zase ďalšie roky. Niekto by si povedal, že to, že si niekde strašne dlho, že si skostnateli, že sa bojíš urobiť krok vedľa, x-krát o tom rozmýšľam samozrejme, či neísť na vlastnú nohu, či nezmeniť zamestnávateľa a tak ďalej, ale zatiaľ mám také podmienky, že rozvíjam sa a toto keď mám, že napredujem, tak ja v zásade nemám čo špekulovať. Mám tam skvelý kolektív a hlavne, keď sa teda ešte raz vrátim k tomu lídrovi, ktorý ma tam akože prijal a viedol, ja som sa mal non-stop od koho učiť. To pozdravujem Ríša Kopuníka, ktorý ma obohacoval každý deň, on bol ako veľkým môjim vzorom. Bol to taký typ empatického lídra, ktorý s tým svojím tímom pracoval na úrovni takého demokratického fungovania, čiže spoločne sme o tých veciach rozhodovali, ale nielen na úrovni top managementu, ale aj na úrovni ostatných kolegov, ktorí tiež, ja som vlastne, keď sme kaskadovali to manažerské rozhodovanie, tak ja som tiež chcel počuť vždycky názor kolegov, nikdy to nebolo len moje autokratické rozhodnutie a takéto vedenie mi najlepšie funguje, lebo ty potrebuješ tých ľudí mať angažovaných natoľko, aby ti vytvorili prostredie, že sa v nej môžeš realizovať. No a toto keď sklbíš ako manažer, tak zrazu si v práci, ktorá je veľmi náročná, veľmi akože stresová, lebo však priemerný človek v marketingu funguje 3 roky. Také sú štatistiky. Ale ja som mal vždy také prostredie, že ten stres ma nikdy nezlomil, ktorý tam je, lebo som mal skvelých kolegov. Proste sme sa držali. O tom, že si v podstate ako keby konštantne rastol, že to neboli, že výkyvy, že teraz vystrelím jak raketa a potom spadnem dole a že myslím, že taká, že väčšia sinusoida, ale že tie výkyvy boli menšie aj smerom hore, aj smerom dole?
Dole tam zatiaľ takože výkyv dole nebol, bola skôr nejaká stagnácia, ktorá je ale OK. prirodzená, lebo ide s tou rolou, že ja som sám niekedy cítil, že ja potrebujem ten čas, aby som sa s tou rolou stotožnil a tej roli niečo odovzdal. A keď som zistil, že stagnujem, tak v tom bol Rišo skvelý líder, lebo došiel za mňou o deň skôr, ako by som išiel za ním ja a povedal mi, Mišo, počujem, mám tu pre teba takú a takú príležitosť, čo na to hovoríš, a bavili sme sa o tom, ale predbiehal ma vždycky v týchto témach. Čiže taký mal dobrý cít na ľudí. A ja dúfam, že to robím tiež so svojím tímom, aj keď musím samozrejme žonglovať s nejakými korporátnymi nastaveniami a s nejakými rôznymi individualitami, ale snažím sa tých ľudí počúvať a navnímavať to, čo ich motivuje, aby som vedel byť tiež ten, čo príde o krok skorej trošku k tomu ich rastu. A z hľadiska toho leadershipu hovorí, že ten tvoj líder ťa vlastne inšpiroval a učil týmto spôsobom, že OK, že toto mi vyhovuje, takto by som to chcel robiť, toto sa chcem naučiť, vlastne takýto prístup voliť aj z tej svojej pozície ďalej. Ako je to vo vzťahu v rámci klientov, že tiež tam máš nejaký benchmark, že OK, že s týmto klientom sa mi funguje OK a takto by som chcel, aby sme fungovali s inými a tým pádom my ako agentúra volíme tento prístup a takýmto spôsobom odovzdávame tú rolu, alebo poďme a potom alebo doplním ďalšie otázky. No, táto otázka je náročná, lebo práca mediálnej agentúry, ale aj kreatívnej, je totálne people's business. Čiže ono to ani nie je, že o klientovi, o značke, ale je to o tých ľuďoch, ktorí na tej značke pracujú. Keď je kompetentný marketingový riaditeľ, ľudský, má víziu, má dobrý tím, challengeuje tú agentúru tým správnym spôsobom, na úrovni nie, že agentúra je ten môj dodávateľ, jeden z mnohých, ale agentúra je môj partner na budovanie mojich cieľov. Moja obľúbená téma ide. Takže som zvedavý, čo vyťahneš. Tak vtedy sa mi pracuje extrémne dobre, ale extrémne dobre sa mi pracuje s tým človekom. Čiže stane sa, že človek odíde z tej firmy, nám ten klient dostane, ale je to úplne iný klient zrazu. A koľko percent, povedal si, že slovenský marketer, koľko percent aktuálne z dnešného trhu na tej klientskej strane je uvedomelých marketerov a ľudia, ktorí fakt tomu rozumejú, čo robia? A respektíve inak sa opýtam, lebo to môže byť zákerná otázka. Kam sa ten trh vyvíja? No, lebo jeden treba brať do úvahy aspekt, že som tam 18 rokov v tom marketingu. Teraz nechcem to úplne zhodiť. Tí ľudia, ktorí tam sú, drvivá väčšina na tej strane klienta, na tom marketingu sú tam kratšie, ako som ja v biznise. Tým pádom ja sa snažím si zvedomovať, že ja som niekde inde z hľadiska skúseností, nemusí to byť bytostne z hľadiska vedomostí. Sú marketingoví riaditeľa, ktorí raketovo rástli, boli veľmi šikovní, sú na svojej pozície 6 rokov, ale proste ja som 18. A teraz extrémne si musím dávať pozor, aby som s nimi jednal na jednej úrovni, lebo sú do mňa už aj mladší, ale sú to stále je to klient, ale robím to tak, že predsa len som niekto, kto ho má rozvíjať, toho klienta, kto mu má odozdávať tie skúsenosti a posúvať. Tým premostujem k tej tvojej otázke. Tá kvalita ide nižšie, ako bola kedysi, ale je to veľmi subjektívne, lebo je to možno len tým, že ja som tam dlho. Že ja to vnímam, že proste robím s mladšími ľuďmi, ktorí sa stále učia, sú niekde na tej svojej rastovej krivke a nechcem to skomentovať tak, že tá kvalita ide dole, lebo proste je to nová generácia marketérov, to je len môj problém, že ja som tam tak dlho. Zároveň tá nová generácia je určite lepšia v tej flexibilite smerom k tým novým nástrojom, k umelej inteligencii, lebo ten marketing už ten marketing už nie je tak jednoduchý, ako bol kedysi. Kedysi sme mali pár kanálov, rádio, print, internet. Dneska je v rámci internetu ten mediálny plán vie mať 40 riadkov, lebo taký kanál, onaký kanál, tie treba medzi sebou prepájať, optimalizovať, už tam idú dáta, technológie a tak ďalej, do toho nejaká telka nad tým, to sa tiež dá prepájať a my už vlastne potrebujeme aj iný typ zamestnancov. Už to nie sú, že ľudia z marketingových škôl. Za mňa ideálny nejaký zamestnanec je možno zamestnanec z Microsoftu alebo nejakej technologickej spoločnosti, ktorý sa s tými platformami, v ktorých my fungujeme, akože naučí robiť, naučiť sa s tými dátami. Ono je to úplne iný typ práce. Takže tá práca je oveľa komplexnejšia a nedovolím si teraz súdiť, alebo hodnotiť ten trh, že ktorým smerom ide. Podľa mňa ide dopredu
a sú tam šikovnejší a menej šikovní ľudia. To som rád. Ja mám také, že, a to je, ako berem to, že úplne, že turbo plošne, ako také Slovensko, je tu extrémne veľa veľmi šikovných ľudí, naozaj, že krásne kampane sa robia, akože vidno, že s tými značkami, aj tie firmy podľa mňa sú o mnoho uvedomelejšie, že konštruktívne pracujú s tými značkami, že keď si raz vyberám segment na podporovanie nejakých podujatí, tak idem proste v tom segmente a robím športové podujatia. Alebo idem do, ja neviem, Kauflandecký festival a šport, hej, že nenájdeš ho úplne v divadle, ten Kaufland. Ale, a že toto mne je sympatické veľmi a ja som, prečo som mal takú, cez Vianoce to bolo, keď som sa bavil na Kauflande, ako proste pracoval s témou Vianoc a takej tej pani, ktorá točila Reelska, akože v zásade, že prepojili generácie, staršia pani, mladšia generácia a že toto mňa baví, keď proste tie firmy, značky hľadajú tie spôsoby a experimentujú s tým. Toto je pre mňa niečo, že OK, že mám odvahu to skúsiť, mám odvahu to spraviť a potom je to také, že ja to volám, že homemade miracles. A opäť nechcem sa nikoho dotknúť, ale v zásade čím ďalej od Bratislavy ideš a láme sa to niekde okolo Detvy a ďalej smerom na východ, keď ideš tou spodnou cestou, že v podstate dobrý billboard musí mať železiarstvo cecka tú ženu, hej? A ja tomu proste nerozumiem, že prečo, akože, že jak to spolu sakra súvisí, že mne to nesúvisí proste. Tak dobrý billboard. Ale bratranec má sesternicu, čo vie urobiť grafiku, tak mi to urobí. Alebo sesternicu, čo má zrovna cecky, no. Alebo, no, to potom ju nafotíme aj rovno. Takže toto je pre mňa také akože tie dva póly toho, že na jednej strane akože vnímam tu alebo proste značka Orlen prišla na slovenský trh relatívne nedávno podľa mňa a veľmi systematicky pracuje s tou značkou a veľmi konštruktívne a to tam, že nikoho nepoznám, hej, a vidím, že akým spôsobom to robia. A to sú pre mňa také krásne príklady toho, že ako sa to vlastne dá robiť systematicky. Dal si veľmi veľa otázok v tom jednom súvetí alebo viacerých vetách. Značka Orlen, pozdravujem nášho nového klienta, je to o ľuďoch, akože ja tam vnímam, že veľmi silný regionálny manažment, ktorý má pod sebou veľmi silný lokálny manažment a oni idú bomby. Naozaj, že tým nadšencov, ktorí tam pracujú, a to sú tí skvelí marketéri, ktorí tam sú v správnu chvíľu na správnom mieste. K billboardom, no, billboardy sú niečo, čo má veľmi nízku pozornosť. Lebo fičíš okolo autom, máš možno sekundu, my hovoríme, že Facebook je taká diaľnica, v ktorej... Online billboardy. Presne, ktoré online billboardy, čiže niektorí zadávateľe sa snažia zaujať takýmto kontentom, jak si hovoril. Má to svoje pravidlá, ako to má, ako to nemá vyzerať, potom je tam nejaká, že brand safety sa to volá, čiže či sa tá značka chce stotožniť s nejakými prsiami, alebo sa chce stotožniť s niečím, čo je možno bližšie jej hodnotám. A ty si hovoril, že sa ti páči, že ako sa prepája staršia cieľová skupina s mladšou, čiže možno nejaká Gen Z s mileniálmi, že tie značky hľadajú cestu k tomu, ako sa k ním dostať, ale to nie je, že kreativita tých marketérov, to je nutnosť. My to riešime s našimi klientami stále viac a viac, že počúvajte, ale nám odchádza cieľová skupina z toho nášho akože fokusu, ktorá je nejak zadefinovaná nejakými hranicami, pretože nám odrastajú tí starí zákazníci a dorastajú noví zákazníci. Lenže s mladým zákazníkom, keď sa chceš rozprávať, tak to nebudeš sa s ním rozprávať ako značka cez televízny break medzi správami. Ani cez leták v schránke úplne. Ani cez leták v schránke. Ty potrebuješ... Teda, akože nezatracujem letáky v schránke. Viem, že to na nejakú časť cieľovky stále funguje. Ale stále nám dorastajú tí, ktorí vyrástli s mobilmi v ruke. Moje deti proste rastú, či sa mi to páči, alebo nie, s mobilom v ruke, či už tam majú v tom mobile spolužiakov, alebo tam majú svojich obľúbených influencerov a značky. A tí marketéri to musia reflektovať. To akože bez toho to nejde. A teraz čo my potrebujeme na to, aby sme to robili dobre? Potrebuješ mať mediálnu agentúru, ktorá ti dá dáta a povie ti, ako to máš robiť. A potrebuješ chcieť urobiť aj vnútorne tú transformáciu. A transformáciu v marketingu môžeš robiť jednoducho, že len hráš sa s cieľovou skupinou a skúšaš si TikTok a tak ďalej. Ale ty potrebuješ urobiť podľa mňa celistvú transformáciu, to znamená, že pozrieť sa, aké mám dáta, ja ako zadávateľ a potom ich prepájať modernými marketingovými nástrojmi a umelou inteligenciou do nejakého úplne nového ekosystému. Ale toto ti nespraví nikto iný ako technologická firma. Takže tie mediálky sa teraz idú veľmi transformovať a celý marketing sa transformuje do toho, že
dobre, máme brutálne veľa dát, podľa mňa málo ktoré odvetvie má tak veľa dát, ako má marketing. To vieme, že tam sa meria všetko a dá sa merať všetko. A teraz, o čom je vlastne umelá inteligencia? No o spracovaní dát, že z nejakých historických bodov vzniká nejaká predikcia v budúcnosti, lebo tak funguje umelá inteligencia. A teraz my máme tie dáta, no tak poďme robiť predikciu, ako by to malo fungovať. No a to ma fascinuje teraz. A to je vlastne téma, ktorou teraz žijeme vlastne všetky mediálne agentúry. Takže je to... Neodpovedám na tvoju otázku, aj keď ich tam bolo viacej, lebo to by sme tu boli, to môžeme ísť do ďalšieho podcastu a môžeme sa baviť, že... To bude váš podcast firemný, kde sa to dá rozoberať. A čo sa týka tých dát, ja to vnímam zase, dám trošku zo svojej skúsenosti, že roky v Nike 2008, 9, 10, 11, 12, 13, že to bolo také, že vtedy sa tak akože začalo trošku s dátami. A ja to volám, že vo svojom svete, akože mojom vývojovom štáte, že to bola akože základná škola. Potom to bol Proker, to bolo roky nejakých 2016, 17, 18, dajme tomu, že to bola taká stredná škola, kde už sme napríklad vedeli veľmi pekne pracovať s dátami, že zmerali sme si nejakú spokojnosť, nespokojnosť zákazníkov, zistili sme, ktoré témy ich trápia a tie sme potom vysvetľovali a vkladali do komunikácie a tak ďalej. A potom prišiel Mebelix 19, 20, 21 a tam sme vyslovene, že veľmi striktne si definovali, kam sa chceme za 3 roky dostať a veľmi akože jasnými krokmi definovanými sme za tým kráčali a veľmi sa opierali o tie dáta. Stále aj tak ja budem tvrdiť, že marketing je na konci dňa pocitová vec, ale tie pocity vychádzajú z dát v mojom svete. A ako to vnímaš ty, ten pomer toho, že cucnem to úplne z prsta, že tak to bude, alebo to, že OK, oprem sa o nejaké dáta, ale aj tak sa proste rozhodujem pocitovo, pričom ja len upozorňujem, že pocit neznamená, že mne sa ten vizuál má páčiť. No. Má sa páčiť cieľovej skupine a má osloviť cieľového zákazníka. To slovo pocit by som nahradil slovom intuícia, a ktorá plynie z nejakej tvojej praxe, ale určite nie len dáta. Tie dáta sú nejaká história. A ty keď chceš byť akože konštantný, bez zmeny, opakuj históriu, ale nemyslím si, že biznis tvoj bude prosperovať, keď budeš len opakovať niečo, čo fungovalo v minulosti. Opakovať ten istý tréning bežecký, budem sa trošku síce zlepšovať, ale nebude to skok. Budeš perfektne stagnovať, budeš sa cítiť dobre, najlepší v stagnácii. ale nebudeš zrýchlovať. Lebo ty, keď ideš stále 10 km za 60 minút, no tak budeš perfektne behať 10 km za 60 minút, ľahko, budeš sa cítiť pri tom dobre, ale keď ti poviem, a teraz to daj za 40, nemá šancu. A takto je to aj s tou tvojou otázkou, že nie je možné, teda je možné, ale nie je to správne iba ísť čisto podľa dát. Dokonca som to teraz počúval v viacerých podcastoch, kde už sa na to začína narážať, lebo doba AI hovorí len o efektivite, o dátach a tak ďalej, len si zober, že za chvíľku to budú robiť všetci. Čiže tá látka niekde pôjde hore a tak umelá inteligencia, spracovanie dát, nie je to veľmi kreatívne. Lebo to, jak funguje umelá inteligencia, to je učiť sa z minulosti, keď to zjednoduším veľmi. Čiže nejaké nové kreatívne riešenia stále budú musieť vymýšľať ľudia a s nejakou intuíciou a stále platíš v marketingu, že testuj a uč sa a vyhodnocuj, čo ti fungovalo a čo nie. Lebo ako by vznikli Nike lavičky, na ktorých sa nedá sedieť bez toho, aby to niekto vyskúšal a urobil okolo to ten buzz, čo sme my robili spolu v Nike, lebo to ti nevygeneruje umelá inteligencia, keď to ešte vtedy nebolo. Dobre, ty si sa asi inšpiroval možno z nejakého iného trhu, tam to niekto vymyslel, ale niekto to musel vyskúšať, lebo to bola šialená myšlienka, bola kreatívna, len myslíš, že tá doba, bola tam intuícia za tým nejak. Určite. A dneska je akože extrémna doba korektnosti a všetkého možného, že na toto si podľa mňa tie značky musia dávať strašný pozor, lebo ich tu budú naháňať za neviem, farbu a také pohlavie, onaké pohlavie, mačku, psa, neviem čo všetko. A jedna z takých krásnych príkladov je, že Nike Jordan, keď spustil tenisky, v podstate to bola reklama a on to nosil na nohách, pričom NBA dávalo za každý jeden zápas pokutu Jordanovi $5,000 za to, že má farebné tenisky, lebo tie regule hovorili, že musia byť také a onaké. A Nike to strašne rádo platilo, pretože v priebehu 12 mesiacov sa to stala najpredávanejšia teniska v Amerike. A myslíš si, že dneska, v dobe tejto turbokorektnosti, by ešte značky našli odvahu
robiť takéto akože punkové riešenia? Myslím si, že v korporátnych značkách to bude ťažké, lebo tam je vždy nejaká centrála, nejaký korporát, ktorý má presne legal department, ale čo by som určite povzbudil všetkých akože menších lokálnych podnikateľov, aby boli odvážni. Akože politická korektnosť je niečo, čo nemám veľmi rád, lebo jasné, niektoré témy nemusia byť akože ohýbané do extrémov a niektoré témy je dôležité sa o nich baviť, ale nesmú zabíjať kreativitu. Akože ja prajem všetkým podnikateľom, nech nazberajú čo najviac odvahy, ale nech rozmýšľajú a vždycky treba rozmýšľať tak, že nechcem robiť ostatným to, čo by sa mi nepáčilo, aby robili oni mne a toto implementovať do tých svojich rozhodnutí, lebo ten svet je dneska šialený, to vidíme, že proste od geopolitiky až po politiku a ľudské vzťahy a tak ďalej a ja si myslím, že správna dávka odvahy, správna dávka empatie spraví pre tie značky určite viacej ako nejaká priemernosť a prehnaná politická korektnosť. A keď zoberieme nejaké že marketingové rozloženie aktivít na kanály, že televízia, online, printy, rádio a tak ďalej, že ty si to pomenoval pred chvíľou, že kedysi sme mali tie základné, že bol internet, to tedy bol AZSK, pozdravujeme partičku, a bol Centrum, a bol Atlas nejaký, nie? A Zoznam, to bol celý internet na Slovensku. A potom sme tu mali nejaké rádia a boli televízie, ktoré sa nakupovali plus minus, takto, tie telky si aspoň tie si udržali, že to nakupuje na grpy stále. No. Hej? Ale ten pomer toho sa úplne pomenil, akože využitie, dĺžka reklama a tak ďalej, že to je dynamický vývoj. A ako vnímaš v tejto oblasti, že z toho, že boli tu nejaké 3 základné kanály, do toho, že ten samotný internet dnes poskytuje proste, že takmer neobmedzené možnosti toho, kde všade sa dá vyskakovať? No, je to príležitosť, podľa mňa, k skvalitneniu tej komunikácie, lebo tá multikanálovosť a tie možnosti ti umožňujú presnejšie cielenie, čiže ty vieš ísť na toho človeka naozaj per individuum, že proste ja si pozerám nejaké mojich 5 stránok a sledujem môj program v televízii, ty máš úplne iné habits a viem ísť k tebe s tou reklamou úplne ináč na teba, úplne ináč na mňa a to je jedna vec, to je to akože kanálové priblíženie sa k tej cieľovej skupine. Na základe tých dát a technológií my vieme toto robiť už pomerne presne. Ale druhá vec, ktorá sa vlastne zlepšila, je aj obsahom sa prispôsobiť. Lebo si zober, že my keď sme robili kampane z Nike zase na, neviem, čo to mohlo byť, nejaké futbalovú kampaň. Majstrovstvo sveta 2010. Tak jediné cieľenie, ktoré sme vedeli urobiť, je, že išli sme na Šport.sk vtedy a do sekcie futbal. Počkaj, to sme Žatky mu vtedy vymysleli homepage branding a Šport.sk branding, áno. Za čo by nám mal doteraz platiť, lebo odtedy to potom predávali a robia to dneska všetci. Hej, no a tam si vedel cieľi na základe tej sekcie, to sa robí aj dnes. Lenže ten mladý futbalista, ktorého sme chceli vtedy, pamätáš si, motivovať, tak on sa pohybuje už hoci kde inde a stále je mladým futbalistom, len je na TikToku, len je na Facebooku a tak ďalej a aj tam mu môžeš už v dnešnej dobe ukázať ten banner, dajme tomu, alebo to video, ale takže ho Marienka, ktorú zaujíma yoga, tak táto neuvidí. A toto je tá výhoda vlastne, vieš byť oveľa relevantnejší, oveľa personalizovanejší, oveľa bližšie a štúdie hovoria, že keď je reklama personalizovaná, viac zaujme, je tam vyšší engagement a je tam potom lepšia aj zapamätateľnosť. Koľkokrát potrebujem zachytiť nejakú značku, aby som si k nej získal dôveru? Na to sú strašne veľa teórií, závisí to od toho, že v akej pozícii je tá značka. Je iné, keď som veľká značka, iné, keď som malá, začínajúca značka. Extrémne funguje aj kreativita. Čiže niekedy ti stačí jedno oslovenie s dobrým messageom a je to úplne že efektívne a dostačujúce a niekedy sa musíš pripomínať 3 až 5 krát tej cieľovej skupine a niekedy viac. Takže je to veľmi individuálne a na to máme tiež nástroje, ktoré nám to vyhodnocujú. Takže na to nie je univerzálna odpoveď. Vždy nasetapujeme ten náš systém, k tomu pristupujeme dátami, značkou, jej pozíciou, cieľovou skupinou a tak ďalej a z toho vyjde nejaké čarovné číslo, ktoré sa snažíme triafať. Ale tým to nekončí, spustíme kampaň a počas toho vyhodnocujeme, či to čarovné číslo je správne. To je vlastne ten moderný marketing, že nikdy nekončiaci sa koliečko vyhodnocovania, skúšania a optimalizovania. A bavíme sa tu o marketingových veciach, stratégiách a aktivitách, že čo ako funguje. A poďme možno ešte k tomu
jednak leadershipu Mhm. v rámci firmy, že ako to ty robíš, že riadiš ľudí a tí ľudia sú tam spokojní. Uh, Ja vychádzam z premisy, že sú spokojní. Snáď sú spokojní, ale aj keď nie sú spokojní, to je bežná súčasť života. Akože dôležité je sa s ľuďmi rozprávať. Mne čo funguje je, že sa snažím byť príkladom odjak živa. Že keď sú nejaké nepríjemné úlohy, tak som prvý, kto sa do nich púšťa. Keď sa niekomu niečo nechce, tak som prvý, kto mu ukáže, že je tu nejaká cesta. A toto mám pocit, že funguje veľmi dobre. No a zároveň sa snažím tých ľudí navnímať tak, že a mám tam šťastie na stabilný tím, že prideľovať im úlohy tak, s tým, že už poznám ich nejaké silné a slabé stránky a snažím sa im tie úlohy dávať tak, aby ich to bavilo, aby sme využili tie silné stránky a aby ich tá práca bavila. Nesnažím sa niekoho pretvárať, že kedy si boli také teórie, že pozri sa na svoju slabú stránku a tu teraz mástruj a budeš v tom dobrý. Toto podľa mňa nefunguje to ani mne, na mne samom. Keď raz som v niečom priemerný, tak dobre, netreba byť vo všetkom majster. Poďme sa pozrieť na tie silné stránky tých ľudí a tie poďme rozvíjať, lebo to je oveľa jednoduchšie a je tam rýchlejší výsledok. Ten incremental potom, je akože keď sa pozrieš na človeka ako nejakú akože celistvú bytosť, tak je tam oveľa väčší, ako keď sa s niekým trápiš. Proste keď ja raz neviem spievať, môžem chodiť Pavarottimu na tréningy, stále to bude veľmi zlé a veľmi priemerné. To sa vrátil do tanečných vystúpení, hej. Tanec k tomu by sme mohli pridať. Takže snažím sa akože to robiť takto s tým, ale že veľa si študujem o manažmente, mám vyštudovaný aj manažment na fakulte manažmentu, takže ma to aj baví, akože z hľadiska tej teórie a sledujem akože na LinkedIn kopec ľudí, ktorí v tej teórii majú čo povedať. No a asi to robím intuitívne. Vnímaš nejaký vývoj v tom leadershipe, že niečo iné sa tvrdilo alebo platilo pred 10 rokmi a iné sa razí dnes? Určite tá generácia tých zamestnancov je úplne iná. Tá naša generácia bola zvyknutá veľmi veľa pracovať, lebo proste mali pocit, že tak to treba robiť. To nechcem tým povedať, že táto generácia nepracuje. Len pracuje inak, je tam viac kladú dôraz na work-life balance. Mnohí manažeri ma teraz budú hejtovať, ja som zástancom work-life balance, lebo ty si potrebuješ dobíjať baterky, aby si bol extrémne výkonný. To súvisí aj s tými mojimi hodnotami, že preto mám veľa energie, lebo ju si ju aj dobíjam, samozrejme. A takisto tí ľudia, že keď sú preťažovaní, keď sú na pokraji vyhorenia, tak taký človek mi je na prd. Akože s ním sa veľa kreatívnych a veľa inovatívnych vecí nedá robiť. Práve ani nebude dôsledný. Jasné. Práve potrebuješ človeka, ktorý je fokusovaný, má čistú hlavu, má energiu, je dobre vyspaný, bol na dovolenke, práca ho baví a z neho vyťahneš ten potenciál, ktorý sa v ňom skrýva. Takže to sa snažím monitorovať. Akože moji ľudia vedia, že ja ich občas posielam na dovolenky, že mám pocit, že už si dlho nečerpali a hľadám, on akože vždy je odpoveď, že a kto ma zastúpi a mám tu projekty a tak, a hľadáme nejaké cesty. Niekedy sa dajú nájsť hneď, niekedy to trvá, ale proste bavíme sa o tom, to je dôležité. A častokrát možno aj to, že ten človek si všimne to, že ten môj nadriadený to vidí, baví sa so mnou o tom, tak mu dá také, že OK, akože vnímam ako človeka, že nej som tu proste nejaká položka v Exceli, ale že vníma to ako tú ľudskú. Hej, a plus sa snažím, aby tí ľudia nerobili pod nejakým strachom, lebo mnohí ľudia, ktorí sú dlho v korporátoch, sa boja prísť o prácu, lebo mnohí z nich ani nezažili zmenu práce, teda u nás, lebo tam máme mladý kolektív. Hovorím, že však akože nestresuj sa, proste tak. Nehovorím, že ťa vyhodím, ale že proste, vieš... Ale ani, že ťa nevyhodím. Nie, ale keď človek aj odíde z práce, nič zlé sa nedieje. Nakoniec sa ti otvárajú nové dvere. Možno lepšie. To netreba to brať akože z pozície strachu, lebo tak sa nedá chodiť do práce zase. Ja o tom hovorím preto, že my sme teraz prešli veľkou transformáciou, akože celá naša akože WPP Media a náš holding prešiel veľkou transformáciou, mnohé pozície sa rušili, niektoré pozície sa vytvárali, takže vznikli tam isté typy obáv u niektorých ľudí a vrátane mňa, že čo so mnou bude, ale uvedomil som si, že akože, čo nemám pod kontrolou, to neriešim, niečo bude a proste nemôžem pracovať a podávať výkon, ak mám v nejakom byť strachu zo straty zamestnania alebo proste celkovo v nejakom diskomforte. No a to sa snažím hovoriť aj ľuďom, že aj dnes som mal s kolegom takú debatu, že rob tak, jak ti to uznáš za vhodné, ak sa cítiš dobre. Samozrejme, tvoj výkon budeme kontrolovať, aj manažovať a tak ďalej, ale a bavme sa o tom, keď si diskomfortný, ale
proste možno je pre teba odpoveď, že odíde z tej práce. A ťažko sa mi to akože hovorí, lebo ten človek tam bol u nás dlho, ale ja chcem, aby boli tí ľudia spokojní. Sú to ľudské bytosti, nie sú to stroje. A dnes, keď ja hovorím veľa tých podcastov počúvam, tak mám pocit, že niekedy to sklzáva iba k tej zarábaniu peňazí, k efektivite, ľudia, stroje a tak ďalej. A podľa mňa to vôbec nie je správne, lebo prehrieva to ten systém. Tak ono to je tá interpretácia efektivity potom, Tak. pretože ako v mojom svete efektivita neznamená robiť viac, ale robiť tie správne podstatné veci. Teraz si to pomenoval, presne takže tak. toto je z môjho hľadiska. Špeciálne v korporátoch. Tam akože čím viac som busy a čím viac dám o sebe vedieť, že som busy, tak tým mám pocit, že mám väčšiu hodnotu, ale nie. Akože niekedy je úplne najsprávnejšie riešenie z tých 20 taskov 6 dať preč a zobrať si 2, ktoré majú najväčšiu zmenu. Najväčší Toto efekt. bola lekcia, ktorú ja som dostal v Prokeri od svojho šéfa a doživotne mu za to budem vďačný, kedy sa to na mňa valilo krížom krážom a ja som došiel, hovorím, šéfe, toto nedám, že proste toto sa nedá. A on, že čo je problém, hovorím, že extrémne veľa a stále len pribúda, nemám pocit, že niečo odchádza z toho stola a tak. A on, že OK, tak dones zajtra všetky úlohy spísané a daj si 3 priority a zvyšné budú 2, 3 priorita. Ale v tej jednotke budú len 3 úlohy, ktoré za najbližší týždeň spravíš. Správne. A hovorím, OK, tak som tam nejak ako s tým zabojoval, došiel som na druhý deň, spolu sme si potvrdili, on mi jednu z tých priorit vymenil. 3 bola také, že nič sa nestane, keď sa nikdy neudejú. A tým, že rozchádzali sme sa s tým, že tieto 3 mi doniesť do týždňa hotové, ostatné nebudem sa na ne pýtať. Múdry šéf. A ja som za 2 dní došiel s tými 3 hotovými, lebo som dal pozornosť iba na tie a nebol som roztrieštený na 1000 strán a tam sa rodili tie moje skúsenosti práve, ktoré dneska odozdávam ľuďom a to sa bavíme o roku 2016-17 niekedy. Takže. Keď máš veľmi veľa tých priorít, čo v agentúre opäť to sa vie stať, tak ostaneš zamrznutý. Nevieš, čím máš začať a nakoniec nerobíš nič, lebo si jak tá srna, ktorú osvetlia reflektory auta, proste a nevieš sa rozhodnúť, mnohí sa ani neopýtajú skúsenejšieho kolegu a držíš taký status quo a máš z toho veľmi zlý pocit, nič ti neubúda, presne jak tebe, keď si bol za tým svojim nadriadeným. Ale to je potom tá rola manažéra, toto odchytiť na nejakých one-to-ones alebo na poradách, kde sa proste tým ľuďom pomôže s tým. Na to tam ten manažér je, aby sa o tom bavili. No. Musí tam byť otvorená komunikácia v tej firme, to je základ. Poďme ešte k jednej téme, čo sa týka toho mediálno-agentúrneho sveta a to sú vyjednávania. Či už, ja neviem, s telkami, ale aj s tými klientmi, že ako ťa toto baví, alebo ako veľmi ťa toto naplňa, baví, že čo v tom, ako sa v tom cítiš? Akože nikdy som to nebral ako športovú disciplínu, mal som školenia vyjednávania, nikdy som tam nešiel s tým, že toto je moja vyjednávacia stratégia, tu musím, akože nie, jak to robí Trump dneska, že nadhodnotiť. Tak on povie aj je. Hej? Nie, ale on si nadhodnotí svoje ciele a ráta s niečím, čo bude nižšie. Akože, ja viem, že sa to tak má robiť, lenže mne to nie je úplne vlastné a chodím za tými klientami absolútne na rovinu, transparentne a bavíme sa o tom. Niekde mi to funguje, niekde samozrejme nie, lebo tam ten vyjednávač môže byť zase ináč nastavený, ale v zásade určite treba mať premyslené veci, treba ísť po hodnote. Za tým klientom, on si nás proste kupuje a kupuje si aj náš čas ako agentúry, že dáva to pre neho nejakú hodnotu. Takže čo je dôležité je zistiť, čo je tá hodnota a potom sa s tým klientom baviť a mať viaceré možno iterácie tej ponuky, že kde je tá miera, čo je ochotný za tú hodnotu zaplatiť, no a potom už akože viesť diskusiu, čiže toto ja si myslím ako agentúra, že táto hodnota, tento balík služieb je niečo, čo by malo stať toľkoto, on povie, že nie, no tak budeme musieť ale službu je nejakú ubrať, aby sme sa dostali na tie peniaze, čo ty máš v budžete, no ale je to otvorená debata. Akože, baví ťa to? Ale hej, akože není to úplne, že to, čo ma najviac baví na tej práci, najviac ma asi baví stratégia a prepájanie tých insightov do nejakého celostvého dokumentu, ale je to súčasť mojej práce a tam sa necítim veľmi silný úplne v tejto oblasti a preto sa na ňu fokusujem aj v posledných dňoch, akože veľa si o tom študujem a vymýšľam rôzne nové modely a nové prístupy práve k tejto téme, lebo jak som hovoril, že to, čo bolí, to ma baví. Takže toto je takým tiež príkladom. No. OK, z toho, čo ťa baví, tie stratégie, ako to robíš, že z prázdneho papieru, z prázdnych slajdov vznikne nejaká stratégia, ktorá potom odstupom času si potvrdíš dátami, že bola úspešná? Tak ja mám taký systém, že
najprv si dám na papier, že to, čo si myslím, že by tá značka mala robiť, používam na to normálne, že Word, kde si to spíšem ako nejaký príbeh, alebo to je v odrážkach, že teda toto si myslím, že by tá značka mala asi robiť. No a samozrejme zapnem tam svoje skúsenosti, lebo som tých dekov urobil stovky, je to možno aj tisíce. To je to správne slovo. Potom tam samozrejme zapájame tím. Veľmi mi pomáha diskusia v tíme o tých jednotlivých mojich návrhoch na riešenie, alebo dostávame sa do rôznych názorových konfrontácií, ktoré posúvajú ten výsledok zase ďalej. Čiže my o tom debatujeme, o každom tom jednom rozhodnutí, lebo jeden si o tom myslí to, druhý si o tom myslí to, tak hľadáme nejakú tú cestu a hlavne tam existuje také, ja to volám, že vesmír, a ľudia to tak volajú, že vesmír, že nejaká téma, ktorou žijem, mi absolútne sedí na to zadanie, ktoré sme dostali od klienta. Tak to tam pichnem. Či už je to, neviem, téma podcasty. To je jedna z posledných tém. Čiže podcasty sú veľmi dobrým zdrojom videa napríklad. Všetci si myslia, že to je audio, ale nie, to je video, ktoré môže skončiť na YouTube, TikToku a tak ďalej. On sa to zase dá pekne prepájať, pekne to môže domeriavať. skončiť na blogu, v newsletteri, v tlačovej správe. Áno, a na webe kľudne aj klienta. Z hodiny generálneho riaditeľa mám content na mesiac. No. A hlavne presne tak v rôznych kanáloch. Čiže to už je len vec strihania a nejaké distribúcie toho obsahu. Takže a keď tejto téme sa venujem, zrazu mi dojde zadanie a hneď tá téma ma napadne, že a táto značka to vlastne nerobí. A mohla by to robiť takto. Takže chodiť treba s otvorenými očami a ušami a hlavne vedieť, že tie informácie, ktoré sa človek učí, treba a musím to aj urobiť vedome, že implementovať do tej praxe. To je to, čo som hovoril už pred hodinou asi, že nestačí sa len učiť, keď to nevieš vyskúšať. Takže toto platí. Okrem podcastov, kde ty čerpaš inšpiráciu? Priznám sa, že knihy nečítam takmer vôbec. Možno dám jednu ročne na dovolenke, ale to súvisí s tým, že nemám na to čas. Ale povedal som si, že tie informácie... Na bicykli sa zle číta, no. Ale akože audioknihy sa dajú, ale ako to niekedy robím, ale skôr idem teraz po tých podcastoch. Vyberem informácie, že? To si... áno, inšpiráciu. No. No, takže knihy to nie sú. Je to internet asi ako taký, ako debaty s kolegami, konferencie, akože neustále vzdelávanie sa a štúdium, čo mám podľa mňa po mojom otcovi, ktorý je vysokoškolský profesor a non-stop si ho pamätám, že zavretý v kancelárii a niečo študuje a nehovorím, že robím to isté, ale minimálne mám taký nejaký návyk, že tak by sa to asi malo robiť a baví ma to proste tie informácie dávať dokopy. Je to také, že si na dovolenke, neviem, pri mori a proste niečo tam funguje, nejaký systém a ty na ňo pozeráš, že OK, fajn. A že ako keby pátraš potom, ako je možné, že ten systém tak funguje. Hej, že príklad, že my sme boli na dovolenke na Maledivoch a mňa fascinuje, jak tam proste tie rezorty fungujú. Hej, že proste, že tam ten XY početný stav, že ja sa bavím s tými ľuďmi, či v autičku, na večeri a tak ďalej, že a kde tu bývate a ste odtiaľ, to odkiaľ ste a tam typán proste, čo chodil čistiť bazény, bol z Indie, toľko a toľko zarobil. Tí ľudia, keď sa chvíľu s nimi bavíš, ti porozprávajú všetko. A bolo to proste, akože pre mňa je to vždy, že totálny level inšpirácie, že diskutovať s tými ľuďmi, že rozhovor s tým človekom o tom systéme, v ktorom on funguje, alebo ja som ho pozoroval, jak čistí ten bazén napríklad. Hej. Ne, že by som sa to chystal robiť niekedy, ale proste mňa to fascinovalo, že jak to má nachystané, jak to spraví, aby to robil proste v tom nejakom efektivite, lebo tých bazénov ho tam čakalo dosť. Akože to je o tom, že máš tak nastavenú hlavu, lebo môžeme ísť dvaja okolo toho istého, neviem, biznisu to nazvime, a ja si odtiaľ odnesem, že tam bola pekná čašnička, ty si odtiaľ odneseš, že tam mala nejaký pracovný postup. A sme pri tých billboardoch. No. Naspäť pri billboardoch. Takže áno, ja rozmýšľam nad tou svojou prácou tak, že chcem sa v nej zlepšovať, tým pádom sa na ten svet pozerám očami, čo by som mohol urobiť a zobrať si z toho externého prostredia do toho môjho interného prostredia, v tomto prípade pracovného, aby som ho urobil lepším. A to musíš byť mindsetovo tak nastavený, čo ja sa snažím byť. Ty jak si spomínal, podľa mňa všetci to máme spoločné, ktorí niečo budujú a niečo za nimi akože ostáva. Vedel by som sa s tebou rozprávať asi ďalšie 2 hodiny a aj by ma to bavilo, aj by sme vyťahli hodnotu, ale posledná otázka, že
okrem teda toho, že pozdravujeme túto klienta ešte, čo sme tu dostali v podcastéri na rozdraždenie mojich Pozdravujem jazykov, do IDC Holding. chuťových pohárikov. Otázka na teba, posledná. V podstate bez otázky. Jedno nejaké posolstvo na záver podcastu. Vôbec som to možno neopýtal, ale niečo ti teraz napadne, čo by si posluchači mohli zapamätať alebo odniesť do svojho života, diváci. Myslím si, že, a môžem sa mýliť, ale myslím si to proste, že prečo sú ľudia na tejto planéte je, aby niečo tvorili. Že človek je extrémne kreatívna bytosť a akákoľvek stagnácia, akákoľvek lenivosť vlastne len zabíja ten potenciál, ktorý tu každý z nás má. Takže nájdime si to svoje, čo nás baví. Každý to má určite. Môžu to byť drobnosti, nemusí to byť nič monumentálne, nič veľkolepé, ale niečo, čo nás všetkých baví, alebo čo vás baví, ak teda mám ja poradiť. A skúste uvoľniť tú svoju kreativitu, tie svoje nápady a hlavne nenechajte to v tej rovine, že myšlienok, ale začnite to robiť. To je absolútny základ. Toto mne funguje, podľa mňa Jerguš, tebe to funguje a myslím si, že ak teda môžem poradiť ostatným, vyskúšajte si to, bude to fungovať aj vám. Super, ďakujem ti veľmi pekne. Hosťom podcastu Jergy Talks, Miško Bilík. Ďakujem pekne za pozvanie a teda dúfam, že ste si tu niečo hodnotné od nás dvoch odniesli, lebo nebol to len môj monológ, ale sme sa príjemne porozprávali. Niekedy mi vyčítali, že moc vyprávam vo svojich podcastoch.